Dobrý deň, vítam vás na dnešnom webinári k digitalizácii účtovníctva do pohody pomocou nášho programu Doklada. Ja sa volám Kamil Krajňák, som CEO spoločnosti Doklada, ktorá sa vyvíja program na digitalizáciu účtovníctva a mám za sebou pani Pohánkovú, hlavnú účtovníčku zo spoločnosti Duofin. Spolu vám povieme, akým spôsobom s využitím Doklada digitalizovať účtovníctvo. Tomáš, máme vypnutý zvuk. Do programu Pohoda. Ďakujem veľmi pekne kolegom zo Stormware za realizáciu tohto webinára, pánovi Balažovičovi a ostatným kolegom. Sme radi, že môžeme prezentovať. Dnešná prezentácia bude trvať približne hodinu. Máme vyhradených 30 minút na vaše otázky. Už teraz nám ich môžete písať. Na konci po prezentácii v poslednej časti vám ich budeme prezentovať. Pokiaľ by sme niečo nestihli, alebo by ste mali následné otázky aj po skončení webinára, kedykoľvek nám môžete napísať na stránku, na adresu info@dokladov.sk, my vám budeme obratom vám budeme odpovedať. Poviem vám, v úvodnej časti vám predstavíme základy aplikácie Doklado, ako si zriadiť účet, ako ukladať bločky faktúry, ako ich automaticky spracovať, preniesť pomocou mostíka do Pohody. Pomocou mostíka prenášame 300 dokladov aj s prílohami do Pohody za 30 sekúnd a spätne synchronizujeme účtovné nastavenia. Budeme o tom podrobne hovoriť. Potom vám predstavím ešte ďalšie výhody a automatické funkcie Doklada. Poprosím teda pani Pohánkovú, aby nám naštartovala Pohodu. Dobrý deň, ja by som teda tiež chcela poďakovať spoločnosti Stormware za to, že nám dala túto možnosť. Za mňa pokúsime sa tento webinár orientovať tak, ako pre účtovníkov, tak aj pre majiteľov spoločnosti, aj keď teda počítame, že asi teda väčšina z vás tu budú účtovníci. Takže kľudne tie otázky teda potom kladte. Nám sa z minulosti osvedčilo, že nebudeme počas vlastne toho webinára odpovedať na tie otázky, ale až na konci. Ak by sa niektoré opakovali, alebo by sme nestihli do tej hodinky a pol, tak budeme na ne potom reagovať neskôr buď prostredníctvom mailu alebo telefonátu. Takže my máme v podstate pre vás pripravené, nazdielame vám teraz monitor. Zdieľať. Tak. My máme pre vás pripravené vlastne postupy, čiže keď si chcete založiť účet v Dokladu, je potrebné vykonať registráciu, čo možno niektorí vás už skúsili, neskúsili. My už máme túto registráciu akoby urobenú. Máme tu vytvorených pár vzorových firiem, aby sme vám vedeli ukázať, ako pridať doklad, ako spracovať doklad, ako ho presunúť cez mostík do účtovného programu Pohoda. Vieme vám ukázať, ako vlastne pridať firmu potom, keď ste napríklad účtovníci. My to máme tak, že my ako účtovná kancelária máme svoje konto a pod to konto si my pridávame všetkých našich klientov a následne im udeľujeme prístup do aplikácie Doklado. Spoločnosť sa v podstate pridáva veľmi jednoducho. Keďže sme napojení na tie verejné registre, dáme len tlačítko pridať. Ja skúsim teda takto. Dáta po väčšine sa nám dotiahnu, tie skontrolujeme. Potom je dôležité si skontrolovať, aby sme mali správne nastavený účtovný software, pretože aplikácia funguje pre viacero účtovných softverov, čo môže byť aj výhoda, ak niektorí z vás napríklad uvažujú prechod z iného účtovného softveru do Pohody od nového roka, tak ak aj Dokladov už používajú, tu si len na začiatku roka zmenia, prechádzajú na účtovný softver Pohoda. Toto nastavenie je dôležité z toho dôvodu, že podľa toho, aký účtovný softver si tu nastavíte, tak sa vám menia niektoré ďalšie polička v nastaveniach, pretože každý ten softver funguje nejakou inou logikou. Všetci, čo Pohodu používate, poznáte automatické predkontácie, ktoré sa v nej vytvárajú, takže preto je dôležité si túto správne nastaviť, že budeme teda túto spoločnosť účtovať v programe Pohoda a podľa toho sa nám tu otvoria ďalšie nastavenia, ktoré musíme vykonať alebo urobiť. Je dobre si ich vždy na začiatku preklikať a nepodceniť ich, lebo potom vám v mnohých krokoch vedia následne pomôcť a uľahčiť prácu, respektíve niektoré polia a okienka sa zobrazujú až vtedy, keď sú v nastaveniach zapnuté, aby sa zobrazovali, takže aby ste nehľadali, že vám tam niečo chýba, čo kolegyňa tam alebo kolega. Základné nastavenia alebo teda tieto všeobecné nastavenia sú nastaviť si analytický účet pre hlavnú pokladňu. Ak máte nastavený 211, 100 alebo čokoľvek v Pohode máte, tuto si to viete cez tlačítko upraviť. Ak máte nejaký predvolený číselný rad pre prijaté faktúry, lebo máte napríklad
v prijatých faktúrach 2 číselné rady, tak si ho tu rovnako viete upraviť. Tuto sú dve dôležité nastavenia, na ktoré by som možno rada upozornila. Pri vyťažovaní bločkov cez QR kód sa automaticky vyťažujú všetky položky. To znamená, že keď má blok na sebe 10 riadkov záznamov, že kúpili sme pero, šanón, kancelársky papier, tak tie, ak vyťažujeme cez QR kód, sa vyťažujú automaticky. Ak chceme použiť vyťažovanie položiek aj na faktúrach, tak si ho tu musíme zapnúť. Lebo ak ho nemáme zapnuté a nepoužívame, tak sa nám v podstate faktúra do účtovného softvéru Pohoda cez ten mostík prenáša iba do toho základného rozpisu a nemáme dole v tele toho dokladu tie položky. Ak to niekto chce z nejakého dôvodu používať, musel by si to tuto zapnúť. Nastavenie generovať zahraničné IČO z mena firmy je v tom prípade, vy to väčšina, ktorá v Pohode účtujete, poznáte, že zahraničné subjekty ako napríklad Meta, Facebook, Google, oni nemajú na faktúre IČO. Každý účtovník má iný zvyk, niekto tam dáva VAT číslo bez toho prefixu, niekto si tam dáva nulu, aby vám to potom v kontrolnom výkaze nehlasilo také tie vykričníky, že nemáte vypísané IČ DPH, IČO partnera. Keď si sledujete saldo konto v Pohode, musíte mať i v poličku IČO niečo vypísané, takže ak si to tam nechcete vpisovať ručne, môžete si túto zapnúť, toto automatické generovanie. Ďalšia veľmi dôležitá časť je e-mailová brána, ku ktorej sa možno ešte vrátime potom, keď budeme ukazovať, ako samotné doklady do aplikácie dokladov pridávať, ale v tejto časti vlastne si nájdete e-mail, ktorý má každá spoločnosť jedinečný, na ktorú vám klient môže automaticky preposielať doklady a bez toho by vám to nejakým spôsobom zahlcovalo vašu e-mailovú schránku, že napríklad prvého si otvoríte ako účtovník svoj Outlook a máte tam 22 výpisov z Tatra banky a rozmýšľate, ktorý kam priradiť, lebo však klient je šťastný, že nastavil, že automaticky vám to chodí, tak potom sa dá pomerne ľahko klientov presmerovať, že áno, nastavte si, aby všetko automaticky chodilo na túto určenú e-mailovú bránu, ktorú máte a všetky vlastne takéto doklady sa vám budú zbierať priamo v doklade bez toho, aby vy ste s tým museli niečo robiť, keď si klient nastaví mnohé veci automaticky, aby možno aj klient s tým musel niečo robiť. Možno len pár slov k tomu. Áno, táto adresa je generovaná strojovo automaticky, nedá sa editovať. Je to tak urobené schválne kvôli bezpečnosti, má tam aj bezpečnostné prvky. A tu vidíte vlastne zakliknuté tlačítko povoliť bez povolení. To znamená, že akýkoľvek e-mail môže poslať na túto adresu dokumenty, dokladov ich automaticky uloží a spracuje pre firmu, na ktorú to prišlo. Pokiaľ by ste chceli obmedziť a dať iba niektorým mailovým adresám, teda niektorým užívateľom možnosť posielať do digitálneho archívu doklady, tak to vykliknete a zadáte adresy, ktoré chcete mať povolené. Väčšina užívateľov používa bez povolení, niektorí používajú s povolením, aby mali nad tým plnú kontrolu. V praxi sa to ešte častokrát robí tak, že firma môže mať adresu, že faktúry@firma.sk u seba. Tú adresu nemusí vo svojich nastaveniach meniť, len systémovo presmeruje na adresu v dokladoch tú mailovú schránku, automaticky bude jej ukladať do dokladov a vlastne odovzdávať vám doklady na spracovanie do účtovníctva. Ešte máme tam jednu vec technicky pripravenú. Náš systém rozoznáva prílohy, ktoré nie sú s istotou faktúra. To sú rôzne logá alebo nejaké drobné prílohy, ktoré bývajú v mailoch. Tie odfiltrujeme. Potom každú faktúru, každú prílohu uloží ako osobitný doklad a uloží vám ich do nespracovaných dokladov. To budeme ukazovať v ďalšej časti. Ja ešte možno tak rýchlejšie prekliknem, aby sme teda celú prezentáciu neboli v nastaveniach. My tu aktuálne nemáme žiadnych partnerov, ktorých buď si vieme naimportovať z Pohody, alebo oni sa nám postupne, ako začneme tie faktúry spracovávať a tých partnerov tam označovať, tak oni sa nám tu budú zobrazovať. Export, ja osobne, keď si chcete vyexportovať nejaké dáta z To skôr ide o to, že čo ukladá ako poznámku, môže uložiť ako poznámku názov súboru, názov účtovnej položky, poznámku, ktorú si napíšete a tak ďalej. Je to vlastne pre
tvorbu poznámky do exportu do pohody. No. Pre účtovníkov budú dôležité tieto účtovné nastavenia. Vlastne od tvorcov softvéru sú tu nejaké dáne, ktoré sú len akoby vzorové. Ja možno v tých iných spoločnostiach, ktoré som si pripravila ako túto vzorovú, možno mám viac. Takže dá sa takto, pôjdeme do nastavení firiem, účtovné nastavenia, to už sú trošku iné, aby to bolo teda viacej. Toto sú v podstate tie účtovné položky, si môžete predstaviť ako samotné predkontácie z tej pohody. Viete si ich tu zadávať ako za mňa 3 spôsobmi. Pridať si ju manuálne, čo sa vám teda nebude chcieť si tu prepisovať, tú skratku predkontácie, určiť, že či sa má použiť pre bločík, faktúra, pre všetky doklady. Potom si viete urobiť pomerne jednoduchým... Musíme sa pripojiť na RTP, to sa nám medzi tým vyplo. Kde máme pohodu. Buď si ich viete pomerne jednoducho vyexportovať zo samotnej pohody ako XML súbor. Toto vám môže poslúžiť v tom prípade, ak ešte nemáte nainštalovaný mostík, pretože v samotnej tej skúšobnej verzii, ktorá je na 30 dní, máte všetky funkcionality k dispozícii na vyskúšanie, okrem teda toho, že by vám fungoval mostík. Samotný mostík sa musí... Ten sa osobitne inštaluje potom na plnú verziu. Áno, ten sa musí osobitne nainštalovať. Takže v prípade, ak budete na 30 dní skúšať a nebudete mať nainštalovaný tento mostík, tak si tie predkontácie viete cez účtovníctvo predkontácia, práve tlačítko, export do XML. Samozrejme, tí, čo v pohode pracujete, viete si spraviť filter, označené a tak ďalej, vyfiltrovať si iba tie predkontácie, ktoré chcete. Tento súbor si vyexportujete a tento XML súbor jednoducho cez import položiek naimportujete do samotného doklada, vyberiete si daný súbor a naimportujú sa vám tu položky, alebo potom je tá možnosť, ak máte už mostík nainštalovaný, to znamená, že je to už to automatické prepojenie aplikácie s pohodou, bez takýchto manuálnych prenosov XML súborov, či už z aplikácie do pohody, alebo z pohody teda do aplikácie, tak máme možnosť synchronizovať s mostíkom. V túto chvíľu sa nám ako keby samotná aplikácia pripája s našou pohodou, ona rozoznáva IČO danej spoločnosti, čiže vždy sa vám napája do databázy tej danej spoločnosti, ktorú máte otvorenú v dokladu. Nemusíte ju mať nejako osobitne otvorenú v pohode. Tu si vyberieme, on nám vlastne ukáže všetky predkontácie, ktoré my máme nadefinované. Tu si vyberieme, vyklikáme, ktoré chceme, ktoré nechceme a dáme si ich proste importovať. V túto chvíľu by som si to veľmi zahatila, keby tam naimportujem všetkých 148 predkontácií, ktoré v tejto vzorovej spoločnosti máme. Takže ja už som ich tu zopár dala. Ešte vám možno ukážem, že ako si to potom prípadne viete upraviť. Nám sa v praxi osvedčilo to, že sme si možno upravili predkontácie v tých našich spoločnostiach, že kým sme dokladu nepoužívali, tak nám v zásade bolo jedno, že či v evidencii pokladňa máme skratku pre drobný majetok, že DHIM 1700, v ostatných záväzkoch to bol drobný majetok, v prijatých faktúrach to bol drobný majetok do 1700 a tak ďalej. V takomto prípade sme mali ale pre 3 rôzne agendy, 3 rôzne skratky predkontácie, čiže v takom prípade kľudne tu viete mať aj 3 predkontácie, len si tu musíte nadefinovať, že či tú predkontáciu má použiť v pokladni, na faktúre, ak pri bločku, tak samozrejme, keď ideme do ostatných záväzkov, treba to vybrať, že karta. Čiže my sme sa potom nad tým zamysleli, že či naozaj chceme 3 predkontácie a zmenili sme vlastne naše účtovné nastavenia tak, že skrátka predkontácia drobný majetok je úplne rovnaká aj v pokladni, aj v ostatných záväzkoch, aj v prijatých faktúrach. Tým pádom si ju tu vždy naimportujeme raz a nechávame si zapnutú možnosť, že nech ju proste program používa pre všetky účtovné agendy. Teraz mi tak ešte sklzol pohľad v prípade otázky pohonné látky 80/20, respektíve využitie majetku na súkromné účely iným pomerom, tak dá sa tu nastaviť pomer a nastaviť si predkontácie, ak by niekto potreboval si aj takýmto spôsobom nastaviť to rozúčtovanie, lebo pri samotnej tej základnej predkontácii pri pohonnej látky by sa vám to automaticky nerozúčtovalo, ak teda pohonné látky účtujete takýmto spôsobom. Čiže s tým, že my
Synchronizácia mostíkov, alebo vlastne využitie mostíka do pohody je vlastne to víťazné riešenie, ktoré nám digitalizuje celý proces. My teraz ešte dobehneme základné vysvetlenie aplikácie a mostíku sa budeme intenzívne a podrobne venovať v ďalšej časti. Len možno takú základnú informáciu, ten mostík umožňuje synchronizáciu v reálnom čase, synchronizuje nastavenia z pohody do doklada, aby práve tieto účtovné nastavenia, odosiela automaticky dáta vyťažené z dokladov, ktoré si ukážeme v ďalšej časti, z doklada do pohody, vrátane príloh a spätne synchronizuje interné čísla dokladu po zaúčtovaní dokladu. Takže to len tak. Budeme tomu sa venovať v ďalšej časti ešte k tomu mostíku osobitne. No samozrejme, ak niekto z vás používa strediska, zákazky, činnosti a chce ich aj na tých dokladoch ďalej používať, rovnako ja myslím, že som tuto nejaké dala. Čiže keby som si dala synchronizovať tým, že už máme samotný mostík, tak mne sa z pohody načítajú všetky strediska, ktoré v pohode máme nadefinované a prenesú sa, pretože už keď ste to raz pracne ako keby nadefinovali, no v tomto prípade ja už som mala iba tieto 3, takže nové sa mi nedoplnilo. Ak už ste sa raz vlastne vytrápili v tej pohode tým ich nastavením a definovaním, bolo by zbytočne pracné, aby ste to robili znova, čiže naozaj v tomto prípade ten mostík vie veľmi pomôcť, to isté číselné rady. V podstate samotný mostík sa nám automaticky napojí cez nainštalovanú takú utilitku do pohody a ponúkne nám všetky číselné rady, ktoré máme v pohode nadefinované a vieme v podstate s nimi robiť a vieme si ich potom dávať do dokladov. Ja skúsim ešte rýchlo prejsť, aby sme neboli stále iba o takýchto nejakých nastaveniach. My keď takto tú firmu akoby nadefinujeme, vytvoríme v tom doklade, následne dávame prístup majiteľovi spoločnosti. Aj my sme boli zo začiatku takí, keď sme 2 roky dozadu z dokladu začínali, že sme to vlastne akoby testovali u seba. My sme tam tie doklady pridávali my, lebo sme nevedeli, čo ten klient robí, kam to pridá, ako to odskenuje, nepoposiela nám tam dodacie listy a tak ďalej. Čiže toto je také možno nastavenie interné, že u vás v účtovných kanceláriách ako k tomu pristúpite, ale hovorím, že aj poznám aj takú prax, že zo začiatku vlastne klienti odovzdávajú starým spôsobom na OneDrive alebo nebodaj ešte stále niekde nosia fyzicky a tí účtovníci si to tam pridávajú sami, aby to možno vychytali, otestovali, že kde sa to pridá, ako sa to pridá a keď už k tomu máte naozaj tú dôveru, tak ako máme my tú dôveru, aj tých klientov sme už naučili a vysvetlili, postupne sme ich inštruovali, vždy si dáme vlastne s klientom taký krátky 15-20 minútový call, že pridali sme vás do dokladu, inštalujte si apku, spárujte si ju cez QR kód a ja následne proste takto klientovi za 15-20 minút poukazujem, že tuto sa budete pridávať, tu sa to zobrazí, tu vám nadefinujeme účtovné položky, takto ich budete vyberať. Čiže v tomto kroku, ak chcem už pridať majiteľa firmy, začnem písať mailovú adresu, na ktorú on vlastne dostane pozvánku. Nadefinujeme mu tú rolu, máme tu 4 možnosti, potom vám Kamil chvíľku povie, že čo ktorá znamená. Klient pošle pozvánku, vie pridávať doklady do firmy, čiže záležitosť na pár minút. S tým, že dokladu je postavené tak, že môžete ku každej firme pridať neobmedzený počet užívateľov, môžete pridať jej zamestnancov, asistentku, zvyčajne majiteľa firmy, s tým, že máme postavenú politiku, že sa za užívateľov vôbec ako neplatí. My naopak sme veľmi radi, keď sa veľa užívateľov pridáva, lebo podporuje to využívanie aplikácie vlastne samotnú digitalizáciu. Takže ja si to vidím napríklad, že chcem pridať kolegu účtovníka, napíšem jeho mailovú adresu, pošlem pozvánku, on pozvánku príjme, prejde krátkym registračným procesom prvýkrát a potom je zaradený do zoznamu. Ak budem chcieť užívateľa vymazať, lebo napríklad odíde do inej spoločnosti, tak ho vymažem a on v tej chvíli mu zanikajú práva. Máte plnú flexibilitu na pridávanie a odoberanie užívateľov k firmám a definovanie roli pre nich, kde majiteľ môže v tej firme robiť prakticky všetko, čiže pridáva, spracováva doklady, účtovníčka veľmi podobne a zamestnanec doklady len ukladá. Každý môže ukladať doklady mobilnou aplikáciou aj webovou aplikáciou, ukážeme v ďalšej časti, ale ani na to nie sú žiadne obmedzenia. Môžem vlastne ďalej. No, ja by som možno ešte teda preskočila na tento mostík. Ako náhle sa mostík nainštaluje a zosynchronizuje sa so samotnou pohodou, tak tu pekne vidíte, že na ktorú databázu my to máme pripojené, čiže je jasné dané ičom spoločnosti, že ktorá to je, kedy bola posledná aktualizácia, čiže kedy sme naposledy komunikovali s našou pohodou a keď nejaké doklady prenášame, tak tu vidíme, v akom teda sú stave, že či sa nám preniesli, nepreniesli, ak sa nám nepreniesli, tak z akého dôvodu sa nám nepreniesli. Vieme si nastaviť, že či chceme, aby sa nám do pohody prenášal aj samotný náhľad.
toho dokladu, čiže tá fotka, to PDF, to JPG, prípadne aby sa nám tam generoval aj link na samotné otvorenie v tom doklade. V rýchlosti ešte možno lokálne zálohy, lebo býva to častá otázka, možno aby sme už odpovedali teraz na niektoré otázky, ktoré by vás napadli, že čo keď sa nebodaj niečo stane, do aplikácie sa nedostanem, prídeme o všetky dáta, tak... Neprídete, viete kedykoľvek si zálohovať vlastne všetky dáta, ktoré sú uložené. Dokladom má neobmedzený archív, ktorý je cloudové úložisko, spĺňa všetky požiadavky definované legislatívou. To znamená, že cloud je vložený v Európskej únii, je v multilokácii, všetko je enkryptované v najvyššej bezpečnosti. Na základe požiadaviek sme urobili možnosť vytvárania lokálnych záloh. Kedykoľvek, bez akýkoľvek obmedzení si viete u seba archivovať všetky doklady, ktoré máte v dokladoch uložené. Dôležitá vec, ešte taká populárna a obľúbená, je schvaľovanie. Viete si zapnúť schvaľovanie vo firme, kde určite aj toho, že kto je schvaľovateľom. Klasický postup je taký, že zamestnanci odovzdávajú doklady, majiteľ ich schváli, po schválení ich účtovník účtuje. To je klasický postup. Môžu byť rôzne varianty, my na to vytvárame technologický priestor, keď to tak poviem, to znamená, že určíme, kto je schvaľovateľ, kto je odovzdávateľ a je tam veľká variabilita používania. Teraz máme jednostupňové schvaľovanie, v ďalšom kroku budeme pripravovať niekedy začiatkom budúceho roka viacstupňové maticové schvaľovanie, budeme všetkých informovať. My máme veľkú snahu o takú intuitivitu aplikácie, aby sa ľahko klikala, aj tie maticové schvaľovanie tak bude. My sme možno ešte zabudli a pri tomto schvaľovaní mi to tak zišlo na že pri tých používateľov je tá rola zamestnanec, lebo teraz možno niekomu z vás napadla otázka, že OK, ale zamestnanec je niekde v teréne na pracovnej ceste, potrebujeme mi tie doklady pridal cez ten mobil, ale nechcem, aby videl všetky ostatné doklady, nechcem, aby videl kolegovú faktúru, aby videl, koľko sme zaplatili za ubytovanie, koľko sme zaplatili za sprostredkovanie a tak ďalej, tak práve toto sa dá obmedziť tou rolou, že mu udelíme iba rolu zamestnanec a v takom prípade táto osoba, ktorá je pridaná do aplikácie, vidí iba tie doklady, ktoré ona sama pridala, to znamená, že nevidí ostatné faktúry, ktoré spoločnosť v tom doklade uložené má. Takže ešte toto je možno také... Každý vlastne vidí len tie doklady, kde má oprávnenie. Keď teraz zhrniem, tak máme tu zoznam firiem, to je základná obrazovka. Keď kliknete na logo dokladu alebo home, tak sa dostate do základnej obrazovky. Tu máte jednotlivé firmy, rozkliknete si firmu, kliknete si na nastavenie firmy a vždy sa dostanete do nastavení, ktoré sme práve teraz prezentovali. Ak ste vy administrátor, môžete to kedykoľvek meniť, doplňať, upravovať. V tejto časti sa dostanete už do samotného digitálneho archívu, kde vám ukážeme, akým spôsobom sa spracujú bločky a faktúry. No, ja mám nejaké vzorové pripravené vlastne v tejto vzorovej spoločnosti. Táto je nastavená pre pohodu. Tu už napríklad teda je pár bločkov pridaných. My vám sa pokúsime ukázať cez kameru, ako by to mohlo fungovať to pridanie cez ten mobil aj teda online tým mobilom. Bložky, ktoré sú, alebo teda máme tu hore také evidencie už tých samotných dokladov. Je to banka, bločky, prijaté faktúry, vystavené faktúry, iné doklady nespracované. Bločky, ktoré klient alebo vy ako účtovník vyťažíte cez QR kód, to znamená, že použijete ten mobil ako čítačku, QR kódov sa automaticky vyťažia. Vyťažia sa so všetkými položkami, ktoré na tom bločku boli. To znamená, že kúpili sme výkres, popisovačku alebo niečo podobné. Máme tu vlastne poradové číslo dokladu, dátum, hodinu, rozpis DPH cez vlastne mobilnú apku. My si tu buď vieme preniesť sken alebo cez mobilnú apku pridať fotku, čiže vieme tu mať aj tú samotnú fotku toho dokladu, ktorý sme cez ten QR kód vyťažili. Pri bločkoch je ešte ideálne, keď sa pridávajú. Toto si vy ako účtovník vždy viete dodatočne zmeniť, ale my vlastne klientov učíme, že už keď ten bloček nám tam fotíte a skenujete, robte to rovno. Nečakajte na koniec mesiaca, nečakajte do 15., do 10., čo máte v zmluve, lebo dovtedy vy nemusíte, ale učíme klientov, ste v obchode, zaplatíte predtým, ako ten doklad niekde do kastlíka v aute zožúvate, dajte nám ho do aplikácie. Ešte ideálne, keď nám v podstate klient vyznačí, že či teda platil kartou alebo hotovosťou, čo nám ušetrí takéto triedenie, že čo kde kam. Dúfam, že všetci účtovníci na druhej strane majú iba klientov, ktorí nepoužívajú súkromnú kartu na firemné nákupy, ktoré potom chcú zaúčtovať. A samotné aj klient vlastne vie už nám pridať, čo to bolo. Samozrejme,
samozrejme pri notárovi drobnom majetku my si to vieme zmeniť, respektíve my sa ponovom snažíme, odkedy vlastne pracujeme v tejto aplikácii, nastavovať tie skratky a názvy predkontácií tak, aby boli zrejme aj tým klientom. Čiže nie že 501, 211 a 513, 211 a tak, lebo väčšina našich klientov by netušila, že o čo nám ide, ale práve sme si ich naozaj začali označovať tak slovne, že naozaj, že keď tam je poštovné, je tam notár. Veľa nám to vie pomôcť, ak má klient 2-3 auta, čiže on už automaticky pri vyťažení toho bločku nemusí niekde ceruzkou písať, že na ktoré auto tankoval. On rovno pri pridaní toho bločku vyberie, že či to bola Škoda, či to bolo Volvo, dokonca do poznámky vie vpísať aj počet kilometrov na tachometri kvôli internej evidencii, ak to takto chce mať urobené. Tá poznámka zapísaná sa nám v podstate túto zobrazí. No ja tu mám poznámku kancelár 1, ale keby tu klient vypísal, že 125 000 kilometrov v čase, keď som tankoval, tak sa mi tu táto poznámka zobrazí. Potom, keď do budúcna by sme napríklad chceli si tie bločky vyznačiť a vyexportovať, nie je problém si urobiť, vyfiltrujeme si, že chceme pohonné látky, rôzne filtre si urobíme, dáme exportovať, vyberieme si, že do Excelu a v podstate viete všetky tankovania za jedno auto so všetkými poznámkami mať v Exceli a pracovať s tým ďalej, ak by to bolo. Ten export je taký, že všetci radi robíme s Excelom. Export je na také, že keď niekto chce si pozrieť napríklad výdavky podľa zamestnancov, alebo podľa nákladových stredísk, tak veľmi jednoducho si vytvorí Excel a v tom Exceli vidí kompletný prehľad. Môže s tým potom ďalej pracovať. Áno. Čo je taká, že požiadavka, alebo taká snaha, ktorú robíme, aby každý zamestnanec mohol odovzdávať bloček i hneď po nákupe. To znamená napríklad, že zaplatí na čerpacej stanici za palivo, miesto toho, aby bloček niekde dával do peňaženky, alebo aby ho zložitým spôsobom archivoval a s rizikom stratenia, môže si otvoriť mobilnú aplikáciu a môže ho vlastne prakticky hneď odovzdať. Ukážem vám to teraz, ako to funguje. No, môžeme skúsiť. Tým pádom musíme zastaviť zdieľanie a pustiť si kameru, aby nás bolo vidno. Takže zastavíme zdieľanie. Teraz by nás malo byť vidieť. Naštartujeme mobilnú aplikáciu, aby sme vám ukázali, ako to vyzerá. My máme v podstate teraz spárovanú aplikáciu s mobilom, kde po otvorení si vyberieme, že ktorú firmu a vidíme tam, že vieme vybrať účtovnú položku, či platba v hotovosti alebo kartou. Čiže ja v túto chvíľu vyberiem účtovnú položku, napríklad drobný majetok do 1700, karta a máme nachystané 2 bločky. Postavím sa na ten bločík, aj keď teda nebol to drobný majetok, bol to OMV. A máme... A pridáme ešte fotku. Pridáme fotku tohto dokladu, aby sme to teda mali kompletné. Pridáme fotku. Vieme si ju aj orezať, ale pre krátkosť času tam dáme takto teraz uložiť dokument. My keby sme vám teraz znova vlastne nazdielali aplikáciu, tak pustíme zdieľanie. Tak v aplikácii v túto chvíľu vidíte, trvalo to pár sekúnd, že sa nám tu objavil bloček OMV, tankované 30.11. No ja som tam vybrala nevhodnú, lebo tam nemám nadefinované pohonné látky. Keď si ju otvorím, tak vlastne mám uložené všetky údaje o bločku, čiže presne viem, že čo sa tankovalo, v akom objeme, v akej cene a máme tu vlastne pripnutý aj tento samotný doklad, ktorý my sme teraz na stole takto nevydareno škaredo odfotili. Ale máme vlastne doklad odovzdaný, kde vieme, že kde bol nákup realizovaný, kto bol teda predajca. A čo je veľmi dôležité pre digitalizáciu účtovníctva, že máme odstrekované a zaznamenané, že kto doklad uložil. To znamená, vieme, že ktorý zamestnanec alebo kolega doklad uložil, kedy ho uložil, kedy bol doklad uložený, aká je suma. Toto sú nevyhnutné požiadavky pre digitalizáciu účtovníctva. Máme tu fotodokumentáciu vyhotovenú, ktorá je kompletná a nepozmeniteľná a je čitateľná voľným okom. Vidíme, že čo bolo kúpené, v akej jednotkovej cene, v akých položkách a ďalšie informácie z bločku. Že bloček sa odovzdáva tak, že sa nedá spraviť chyba. Každý ho dokáže odovzdať veľmi jednoducho, je to otázka len jednoduchého cviku. 5. bloček už odovzdá každý do 10 sekúnd. Opakujeme ten zámer, aby ho zamestnanci odovzdávali čo najskôr po nákupe, aby sa nestrácal, aby sme mali nad ním plnú kontrolu.
Vyťaženie je automatické a duplicita pre zamestnanca nie je možná. To znamená, ak by sa pokúsil druhýkrát uložil ten istý bloček, tak mu vyhodí chybovú hlášku, že bloček už uložil kvôli tomu, aby strážil chyby. Má to dve teda veľké výhody, odovzdáva to automaticky. Buď ak ste interní účtovníci vo veľkej spoločnosti, kde potrebujete napríklad vyúčtovať nejakú stavbu a zamestnanci vám chodia v piatok s bločkami, vy celý týždeň čakáte na to, aby ste niečo spracovali, kdežto zamestnanec vám to takto vie odovzdávať priebežne. A zase opačne, čo sa týka našich účtovníkov, ktorí sme externí, je naozaj, asi to všetci poznáte, pomerne náročné, keď vám všetci donesú doklady od 10. do 25. a očakávajú, že dneska vám to tam dám, zajtra chcem DPH-čku. To takto funguje veľmi ťažko, čiže naozaj pomocou tejto aplikácie a toho, že si naučíte tých klientov pridávať tie doklady priebežne, si viete vy tú prácu rozdeliť v čase a časť tých dokladov si už akoby predpripraviť a preniesť do toho účtovného softvéru v podstate automaticky. Zajtra máme prvého, čiže keď budeme mať bankové výpisy, vieme začať spracovávať prvé firmy, pretože naozaj máme od nich priebežne doklady. Takže toto je tá možno najväčšia výhoda pre externých účtovníkov. V tejto spoločnosti vzorovej my máme nastavené aj schvaľovanie, čiže mne by sa tento doklad nepodarilo preniesť, ja to môžem skúsiť ukázať, že keby tento doklad teraz chcem preniesť do účtovného softvéru Pohoda, ja si ho tu takto vykliknem. On sa mi preniesie s predkontáciou notár, keby tam mám nejakú inú náradie. Ja tam skúsim dať, že nedefinované, uvidíte, čo sa stane, alebo nejakú, nemám tu pohonné látky, to nevadí, dáme poštovné. To teraz akoby nie je pointa toho, tú predkontáciu, ten zoznam sa vám vždy upraví podľa toho, ako si ho vy nadefinujete, ale ja som chcela ukázať to, že ja by som chcela ten doklad preniesť, že exportovať a dala by som, že poď ho exportovať cez Mostík. Tí, čo Mostík nemajú nainštalovaný, by vedeli urobiť to, že si ho dajú takto exportovať do XML súboru, ten si uložia do počítača, prenesú tam, kde majú nainštalovanú Pohodu, dajú si cez dátovú komunikáciu XML import. A vlastne doklad sa im v Pohode zobrazí. V takomto prípade ale nemáte prenesený náhľad dokladu ako tú fotku. V takomto prípade, ak nepoužívate Mostík, tak sa vám prenesú všetky dáta o doklade, sumy, dátumy, ale nemáte samotný náhľad. Preto vlastne si myslíme, že Mostík je víťazné riešenie. Pre používateľov Pohody je tento Mostík to najlepšie riešenie. Ja dám takto exportovať ten doklad. On by sa mal teraz začať prenášať do účtovného softvéru. Ako vidíme, on mi vyhodil chybovú hlášku. Tú chybovú hlášku mi vyhodil práve preto, že osoba, ktorá mala tento doklad schváliť, že ho teda môžem zaúčtovať, prípadne my tu môžeme napísať aj nejakú poznámku na vysvetlenie. My môžeme napísať zamestnancovi, že dôvod nákupu odoslať. Zamestnanec dostane v bublinke správu a môže tu hneď napísať vysvetlenie. Skúsme napísať nejaké vysvetlenie. Došleme si vysvetlenie. A keď si kedykoľvek pozriem k dokladu túto komunikáciu, tak my tu, tak tam vidím, tuto v tejto časti mám zaznamenané všetky úkony s dokladom. A keď sa dám do časti komunikácie, tak vlastne vidím zaznamenanú celú komunikáciu s klientom alebo s kýmkoľvek, vlastne kto bol do nej zapojený. Táto komunikácia sa nedá editovať ani zmazať a zostáva vždy k dokladu pre praktické použitie, ak by v budúcnosti niekto potreboval informáciu, prečo bol doklad zamietnutý alebo bol schválený. Je to jednoducho taký chat, ktorý teraz častokrát beží vo WhatsAppoch alebo v e-mailoch alebo telefonicky. Zapracovali sme ho tak, aby bol pri každom. Ja teraz na základe vysvetlenia môžem zrušiť otázku. Tuto vlastne zruším vrátenie, dám schváliť doklad. Doklad je schválený, mám zaznamenané, keď bol doklad schválený. Opäť ako viem vidieť v tom, že čo sa s dokladom dialo, to znamená, ostáva auditná stopa, všetky údaje a všetky pohyby sú zaznamenané, kto čo spravil. A teraz môžem už doklad úspešne preniesť do Pohody pomocou Mostíka, alebo bol schválený. Takže skúsime znova. Vyznačím si doklady, ktoré chcem preniesť. Je to v podstate kvázi neobmedzené, môžeme viacej, ukážeme si teraz na jednom. Doklad si vyznačíme, máme ho schválený, čiže v tomto prípade by nám export cez Mostík mal zbehnúť bez problémov. Ako to
vieme, že nám teda export zbehol je, že táto ikonka, ktorá v túto chvíľu znamená, že sa vlastne pracuje na tom prenose toho dokladu, sa nám takto zmení na zelenú. Čiže vieme, že doklad je v túto chvíľu, máme tu aj tú stopu, že kedy bol prenesený do účtovného softvéru, o akom čase. Keby sme chceli vidieť, keby nám tu náhodou export z nejakého dôvodu nezbehol, lebo tie prvotné nastavenia občas proste niekedy môže sa stať chyba, viem vojsť do mostíka, viem si pozrieť dáta o poslednom prenose. Keby sme tu mali červeným označené, tak spravidla to sa vieme dopatrať aj k dôvodu, prečo export nezbehol. My teraz, keď si otvoríme tú Pohodu, kde máme tú vzorovú spoločnosť, myslím, že to bol doklad platený v hotovosti, čiže sme ho importovali do pokladne. Mala som tam hotovosť. Sekundu. Vzorová OM file. Mala som tam kartu. Mala som tam vyznačenú kartu, takže v prípade karty mám ja nastavené, že sa majú smerovať doklady do ostatných záväzkov. Otvorím si ostatné záväzky. Tí, čo v Pohode pracujete, viete si tu v stĺpcoch nadefinovať. Ja to teda spravidla robím tak, keď ten deň niečo importujem, že vytvorené, vytvorené dnes. Takže vidíme aj ten čas, že o 10:36 sa nám preniesol v podstate doklad. Je to doklad OMV s týmto rozpisom, no teda predkontácia poštovná, lebo takú som mu ja povedala. A v časti dokumenty si viem kliknúť buď na link, ktorý ma prehodí priamo do dokladu, len by to v túto chvíľu nefungovalo, lebo nie som prihlásená na RDP do aplikácie, ale mám tu takto fotku. Čiže my ako účtovníci sme sa už naučili kontrolovať doklady presne takýmto spôsobom, že keď ide vlastne obdobie DPH a kontrolujeme si jednotlivé doklady, tak si takto doklad vlastne otvorím, či faktúrku, či fotku dokladu. Samozrejme, keď sa to oreže, tak to vyzerá trošku lepšie, len ja som sa s tým nepohrala a vlastne skontrolujem si, že či mi sedí dátum, či mi sedí suma, či mi sedí VAT číslo partnera a v podstate viem, že doklad mám v DPH správne. Za výhodu prenosu dokladov takýmto spôsobom pri platbách kartou do Pohody alebo ako sme to vymysleli, aby to možno účtovníkom pomohlo a zjednodušilo je život, že mnohí poznáte, že alebo ste aj v praxi robili, že každý ten doklad má na sebe nejaké poradové číslo toho dňa. Takže my ten doklad naimportujeme s týmto číselkom, aby sme mali rovno pred vyplnené pole variabilný symbol, čo nám následne pomôže pri párovaní banky. My tú banku teda ukážeme možno až nakoniec, ale štandardná funkcia Pohody s bankou ostáva zachovaná. My dovysvetlíme faktúry Mostík a potom sa vrátime k takej službe, ktorú máme pre zlepšenie parovania s bankou spravenú už dokladom. Áno, úplne rovnakým spôsobom, ako sme teraz v podstate... Takže vlastne týmto procesom veľmi jednoducho dokážete vy uložiť v dokladoch bločky. Keď vám ich uložia zamestnanci alebo ľudia, ešte keď dopoviem vlastne bločkom, že vidíte vlastne vždy, že kto vám bloček uložil, v tomto prípade uložila pani Pohanková všetky, vidíte, kedy boli uložené a vidíte, či boli alebo neboli exportované a predtým schválené. Takže máte plnú automatickú agendu v priebehu mesiaca odovzdanú, kde vy vidíte postupne, ako vám prebiehajú doklady, ktoré máte schválené, neschválené, ktoré ste spracovali, nespracovali, kedykoľvek viete ten doklad rozkliknúť, vidíte jeho detail, vidíte jeho fotokopiu a môžete ho doplniť o poznámku alebo žiadať vysvetlenie, exportovať do účtovníctva. My sme ukázali takú prvú rýchlu základnú funkciu Mostíka, vysvetlenie potom ešte v ďalšej časti, ale Mostík prenáša až 300 dokladov za 30 sekúnd do Pohody, s tým, že prenáša vždy z každej z osobitnej agendy, to znamená osobitne prenáša z bločkov z prijatých a vystavených faktúr, prenáša pre zopakovanie dáta z dokladu, prenáša účtovné nastavenia, doklad zaúčtuje, prinesie prílohu a linku do digitálneho archívu, kde my jej životnosť tej linky garantujeme na 10 rokov. Takže v Pohode budete mať fotokopiu, ako ukázala pani Pohanková, a túto URL linku, na ktorú keď kliknete, tak sa dostanete do doklada k digitálnemu archívu a viete si pozrieť napríklad tie poznámky alebo akúkoľvek ďalšiu históriu dokladu. Toľko rýchlo k bločkom, poďme ešte na faktúry, to je pekná časť. Tak bločky v prípade, ak sú tie naše tuzemské s QR kódom, tak tam v podstate by som povedala, že chybovosť je úplne že nulová. Dokonca nám sa stalo za 2 roky fungovania, že 2-krát nám vyhodilo bloček, ale neplatný z titulu, že sa nedalo veriť na finančnej správe, čiže v takom prípade áno. Čiže sme odhalili takto akoby neplatný falošný bloček. Samozrejme, teraz sa mnohí pýtate, mám bločky z Českej republiky, mám poštu, mám čokoľvek iné. V takomto prípade hovoríme, pridajte cez fotku všetko, čo je
pridané fotkou, skenom alebo mailom, ide automaticky nasmerované do nespracovaných dokladov. Čiže bloček vyťažený cez QR kód sa vám uloží do bločkov, všetko ostatné fotkou, mailom sa v podstate uloží do nespracovaných dokladov. Možno pre doplnenie, že aj mobilnou aplikáciou je možné odovzdávať bloček, ktorý je bez QR kódu alebo aj faktúru pomocou pridania fotografie. Je to vlastne funkcia v mobilnej aplikácii. Stiahnite si ju, spárujte si ju so svojím účtom v testovacej verzii, ktorú si môžete kedykoľvek inštalovať a vyskúšajte tú funkcionalitu. A k tomu budete mať otázky, kedykoľvek vám napíšte. Ten postup je taký, že si stiahnete mobilnú aplikáciu, ona prichádza v neprihlásenom formáte. Vy si potom načítate QR kód z tejto obrazovky, to je párovací QR kód, ktorý vás spojí do vášho účtu dokladov a potom vlastne máte funkcie plne synchronizované. Vyskúšajte si, v mobilnej aplikácii sa teda dajú aj pridávať doklady odfotením. Spadnú medzi nespracované doklady. A v tomto prípade vlastne už je rada na nás účtovníkov. My teda našich klientov inštruujeme tak, že vaša úloha je len dať nám to tu po nespracované doklady. Dať nám to tu po nespracované doklady. Aktuálne sa pracuje na tom, aby klient v podstate vedel určiť nejakú tú účtovnú položku alebo čo to je stredisko, bez toho, aby sa to z nespracovaných dokladov posunulo do spracovaných. A ja napríklad teda skúsim vzorovo vyťažiť nejaký doklad, aby ste videli, že asi ako to samotné vyťaženie prebieha. V túto chvíľu hore si viem nadefinovať, my máme toto faktúrku za internet, predpokladám, že položku internet tu nemám, ale mám tam ostatné služby, tak tam dám nakúpené ostatné služby. Keby mám nadefinované nákladové strediska, tak si vyberiem, na ktoré nákladové stredisko chcem. Vidím, že vyťažilo číslo dokladu, kontrolujem, číslo dokladu je v poriadku. Cez toto písmenko A vlastne si viem vypnúť, zapnúť tieto podsvietenia, ktoré aplikácia ako keby vyťažila, čiže to je pomôcka, to je strojové čítanie, ktoré mne pomáha. Ako vidíme, aplikácia nevyťažila dátum dodania, ale už nám ponúka dátumy, ktoré našla. Čiže buď si viem kliknúť na to poličko, ktoré sa jej nepodarilo, alebo proste ona nám ponúka, že našla som na faktúre tieto 3 dátumy, tak teda ty urči ako účtovník, že ktorý je správny. Pozrieme, či sa správne určila suma sa nám správne rozpísala. Partnera nám to vyčítalo správne, keby sme si chceli pozrieť, alebo teda overiť. Je to overené v verejných registroch. A keď zasvieti tam slovenská vlajka, tak je to správne, keď to poviem zjednodušene. Áno, ono v podstate hore, keď sa určí, že do ktorej agendy smerovať ten doklad, že aký je to typ dokladu, lebo my tu máme, že toto členenie možno trošku aj kvôli iným účtovným softverom pre pohodu vám nič nemení, hej, že či tu určite, že či to je tuzemská alebo zahraničná, lebo v pohode sa účtujú do tej istej agendy, ale áno, keď tu vyznačíme, že je zahraničná, tak sa zmení maska. Zmení sa trošku tá maska. My máme v tomto prípade tuzemskú faktúrku. Samozrejme v tomto poličku vieme povedať, že sa jedná o dobropis zálohovú faktúru, lebo tie už potrebujeme trošku do iných agend naimportovať, alebo teda iným spôsobom, aby aplikácia vedela. Ja som možno ste videli túto klikla, či tu sa hneď automaticky objavilo, že to vátko bolo overené v tom VIES. Ak si ho chceme overiť, platobné údaje aplikácia vyťažila v podstate IBAN a údaje k platbe. To z titulu, že buď ak následne platíte tieto faktúry z pohody a potrebujete, aby ste ich tam mali prenesené, alebo overujete potom ten IBAN, alebo do budúcna sa bude dať platiť aj priamo z aplikácie dokladu, čo je skôr asi funkcionalita smerovaná nie k účtovníkom, ale majiteľom spoločnosti, ktorí povedia, že keď už mám doklady na jednom mieste, tak by som bol rád, že si tam aj vyklikám, ktoré chcem zaplatiť a odošlem do banky platbu. Čiže tu sa môže potom do budúcna zmeniť taká tá prax majiteľov firiem, že si ceruzko niekde značia, čo kde zaplatili, nezaplatili, zapatrošili, ale vedia to mať teda tuto na jednom mieste. Ja osobne do poznámky si vpisujem, že za čo bola tá faktúrka, lebo to sa nám do pohody prenesie ako text. Čiže ja napríklad kliknem, že pripojenie do siete internet za 11. mesiac. Dám si, že vytvoriť. Tu nám spravil kontrolu, že tento doklad nie je z tejto firmy. Aby nedochádzalo k chybám. My dáme, viete, môže sa stať, že uložíte faktúru do firmy v digitálnom archíve, kde nepatrí. Ja teraz zakliknem napriek tomu pokračovať a mi uloží faktúru medzi prijaté faktúry. S tým, že z tejto časti, z prijatých faktúr, už môžeme ďalej postupovať exportom do pohody. Je tu ešte taká vychytávka, sa pozrieme, že na náhľad faktúry stačí nabehnúť na spinku a faktúru nám ukáže tak, aby vlastne bola v náhľade čitateľná.
V tejto sekcii prijatých faktúr ja vidím, že mám dve neschválené faktúry, ktoré sú identifikované týmto modrým znakom. Môže kedykoľvek schvaľovateľ schváliť, alebo tu je vlastne identifikované, že kto kedy faktúru schválil. Môžem si ju rozkliknúť, vidieť jej detail, ako bola vyťažená a doplnená, a kedykoľvek sa viem pozrieť na náhľad tej faktúry a kedykoľvek si ho vieme stiahnuť k sebe na lokál. Žiadne obmedzenia, žiadne limity, všetky doklady kedykoľvek sú po ruke a viete sa k ním vrátiť. Skúsime schváliť. Tak, dáme ju v túto chvíľu schváliť. Môžeme to schváliť. Si faktúrku, chceme dať schváliť. Aha, ja som už tak veľakrát klikla, že trošku nám to pomôže reagovalo. Áno. Dobre, no a vlastne schválenú faktúrku, napríklad majiteľom spoločnosti si rovnako vám teda ukážeme, ako si ju prenesieme cez ten mostík. Ten manuálny prenos cez ten XML súbor asi nebudeme lebo to si myslím, že v zásade, ak niekto by sa rozhodol používať dokladov v kombinácii s pohodou, tak určite sa, neviem, mostík stojí mesačne. Teraz môžeme vysvetliť vlastne bližšie informácie k mostíku. Mostík mesačne stojí 8 €, s tým, že jeho inštalácia zvyčajne trvá 15 až 60 minút. My mostík sme pripravili preto, aby sme umožnili plnú digitalizáciu práve s napojením na účtovný program Pohoda. Našim takým cieľom dokladu je naozaj, že automatizovať, robotizovať, zjednodušiť prácu, umožniť, aby sa to dialo rýchlo. Dávame veľký tlak na to, aby sa veľa dokladov dalo spracovať v krátkom čase. Keď sme prechádzali, ako sa vyťažujú a spracujú bločky, tak do 3 až 5 sekúnd je každý bloček spracovaný. Pri faktúrách vyťaženie každej faktúry trvá bez obmedzení toho, koľko ich tam pridáte, 10 až 15 sekúnd. S tým, že tie faktúry nečakajú na vás, kedy ich dáte spracovať, ale ako sú pridané napríklad mailom, oni priplávajú do tejto časti nespracované doklady, zmení sa vám počet na vyššie číslo, ak príde nová faktúra. Faktúra je strojovo vyťažená a čaká na vaše doplnenie, schválenie. Vždy tu vidíte, že kto faktúru pridal a ďalšie časy, o ktorých sme hovorili. Keď si faktúry spracujete, dostanete ich do tejto časti a teraz prichádza priestor, ako ich dostať do účtovníctva, a to je chvíľa pre mostík. Mostík je taký program, ktorý my nainštalujeme, aby sme prepojili dokladov s vašou Pohodou. Inštaluje sa raz, potom sú aktualizácie, kde stačí kliknúť aktualizovať a zaktualizuje sa za niekoľko sekúnd. Vždy funguje s aktuálnou verziou Pohody a automaticky prenáša doklady do firiem, ktoré sú v dokladoch aj v Pohode, ktoré sa spárujú pomocou iČa. To znamená, že nie je potrebné párovať každú firmu zvlášť, ale spáruje to ten mostík na základe iČ, ktoré sú, alebo na základe identifikačných údajov firiem, ktoré sú v dokladoch, v zozname a v Pohode. Otázky, ktoré bývajú technického charakteru, je, že či stačí jedna Pohoda, že či potrebujeme inštalovať viacej mostíkov pre viacero zamestnancov vo firme, keď sú v účtovnej kancelárii. Stačí jeden mostík pre celú firmu, pre jednu Pohodu a jedno doklado. Stačí jeden mostík bez ohľadu na počet užívateľov. Keď sa raz mostík nainštaluje, automaticky prenáša funkcionalitu, ktorú pani Pohanková ukázala, budeme ďalej ukazovať. Hovoríme, že prenášame 300 dokladov za 30 sekúnd do Pohody, s tým, že ukážeme teraz, ako sa prenášajú faktúry a znovu vysvetlíme funkcionalitu alebo pridanú hodnotu, ktorá z toho vyplýva pre vás ako pre potenciálnych užívateľov. Dobre, takže v podstate ten princíp je úplne rovnaký ako pri tých bločkoch. Vyberiem si doklady, ktoré chcem exportovať do Pohody, kliknem na tlačítko exportovať, vyberiem si možnosť, lebo ja si ich viem aj do iných formátov, do Excelu tieto zoznamy robiť a tak, ale v prípade teda do účtovného softvéru je pre nás dôležitá táto možnosť. Dáme doklad vyexportovať. Opäť vidíme, že sa nám tu už zobrazila ikonka, čakáme, že či sa doklad spracuje alebo nespracuje. Keď sa nám zmení ikonka na zelenú, tak nám vrátil internet. Vieme, že bol spracovaný a tuto, ako vidíte, tak sa nám rovno aj prenieslo číslo, pod ktorým ho máme v tom účtovnom programe zaúčtované, čiže v našom prípade to už len tretia faktúrka v tejto vzorovej spoločnosti. A keď by sme si teraz vlastne otvorili tú spoločnosť a ideme cez faktúry, prijaté faktúry,
Tak, tu máme dneska vytvorenú túto faktúrku, preniesol sa nám text, preniesla sa nám suma, navolili sme pred kontakciu ostatné služby, čiže máme ju tu. Ono, keď sa vlastne navolí, že či to je prijatá faktúra tuzemská, dobropis, zahraničná, tak už to dokladov podľa tých nastavení, ako poznáme pohodu, tu už predefinuje pri tuzemskej PDB 2, pri zahraničných PNKN, tie si musíte ale teda urobiť to samozdanenie, teda vymeranie cez interný doklad, ak doklad samozdaňujete, to sa automaticky nevykoná. Ak vyznačíme v doklade, že sa jedná o dobropis, tak nám tu natečie naozaj ako dobropis, čiže v tomto prípade sme proste exportovali faktúrku, máme tu ten IBAN. Nespustím teraz overenie, lebo by sa mi začali ťahať zoznamy z finančnej správy, ale teda funguje, keď si to budete skúšať. A keď idem napríklad kontrolovať DPH, tak si kliknem na náhľad dokladu a pozriem si, že teda v princípe, ak to robí jedna a tá istá osoba, že nemáte napríklad junior účtovníka, ktorý vám to spracováva v tom doklade a senior účtovník to spracováva už potom v tej pohode, tak v podstate nemá byť aká chyba, tie čísla a dátumy vám proste budú sedieť tak, ako ste si v tom dokladu vyťažili. Ak by ste ale teda nebodaj pracovali tým systémom, že junior účtovník akoby predspracováva tie doklady a predkontrováva v tom dokladu a senior účtovník to už potom kontroluje v tej pohode, skontroluje tie nasmerovania do tých oddielov kontrolného výkazu, tak vlastne nemusí už ten senior účtovník, tak šanóny už neotvárame vôbec, lebo šanóny nemáme, ale nemusíte napríklad mať, že 2 monitory, pozerať si niekde, hľadať pracne tie PDF, ak ste aj doteraz sa pokúšali pracovať digitálne bez akejkoľvek aplikácie, že vám to klient ukladal na nejaký OneDrive, pomenovával, vy ste tam otvárali tie PDF jedno za druhým a hľadali ich tam, tak v tomto prípade vlastne vďaka tomu mostiku vy už náhľad každého jedného dokladu v podstate máte priamo v účtovnom softveri, takže si to viete takto pomerne ľahko skontrolovať tú DPH. Technicky my tam prenesieme to PDF, ktoré bolo uložené do dokladu. Takže vlastne do archívu alebo do databázy v pohode uložíme ten doklad, ako ho klient odozdal vám ako účtovníkovi. Ešte keď pôjdeme vlastne do pohody, môžeme tam kliknúť na tú linku, kde tam je vlastne URL-ka do dokladu archívu. V tomto prípade sa asi bude chcieť prihlásiť. Na ktorú keď kliknete, možno teraz sa bude chcieť prihlásiť. No. OK, tak som chcel... Keď budete... Skúsim, mala by som vedieť heslo. S tým, že teraz celé Slovensko vidí vaše. Bude mi písať snadne. Vlastne cez túto linku sa dostanete do digitálneho archívu dokladov, kde my garantujeme tu 10 plus rokov životnosť archivácie práve pre splnenie požiadavok pre archiváciu dokladov. Takže do pohody prenesieme buď túto linku, kde vždy sa dostanete k dokladu, tak ako bol uložený, vyťažený, aj tu je vždy PDF-ko, alebo si tam viete preniesť priamo prílohu, ak tak chcete. Približne polovica účtovníkov si volí prenos aj PDF a polovica si volí len prenos linky. Je to asi kvôli tomu, že chcú mať šetrenie databázy na svojej strane, pretože my v dokladu preberáme náklady na archiváciu dokladov plne v účte dokladov, plne v cene dokladov. Ja by som možno ešte v krátkosti ukázala, že my tam máme vlastne ešte ďalšie evidencie. Akože to gro, tých 90% práce, ktoré vám teraz dokladov vie uľahčiť ako účtovníkom je spracovanie tých prijatých faktúr a bločkov. Vystavené faktúry máte rôzne. Máte klientov, ktorí proste majú nejakú vlastnú aplikáciu, dúfam, že nie Excel, majú možno M-pohodu, majú čokoľvek iné, ale ak klient v podstate nejakého menšieho razu nepotrebuje alebo nemá už nejakú apku rozbehanú roky, v ktorej má kopec dát, príde k vám nový klient a opýta sa, no dobre, ale ja mesačne ešte aj vystavujem 2 faktúrky, že a tie budem kde robiť? No tak úplne ľahko im môže robiť aj v tejto aplikácii. Vie si tu proste vytvoriť jednoduchú faktúrku, vie si tu pridáme nového odberateľa. Pridáme nejakú položku. Dáme uložiť. A v podstate, keď klient buď si to vie stiahnuť, vie to odoslať mailom svojim obchodným partnerom. Aha. Pardon, som si nevšimla, že mám červené. Ešte mám červené.
Aha, nemám to ešte nadefinovaný náš IBAN. Číselný rad nemám nastavený a tak ďalej, čiže v podstate treba sa s tým vyhrať. V každom prípade si každý vie vlastne veľmi jednoducho vytvárať svoje faktúry po základnom nastavení, ktoré sme teraz ako preskočili, ale stačí, že si klikne na pridať faktúru a automaticky si pridáva faktúru. Všetky služby, ktoré ukazujeme, okrem toho mostíka sú vlastne v scéne základného balíku. Faktúry sa tu rovno ukladajú a vy budete mať možnosť ich exportovať rovno do mostíka, do Pohody ako ostatné. Úplne rovnakým spôsobom, ako sme si ukazovali tie bločky a vlastne prijaté faktúry, si takto viete aj tie vystavené faktúry, ktoré klient v aplikácii vystaví, preniesť do Pohody. Ešte máme potom zložku iné dokumenty, tak tu v podstate my pridávame, alebo tak sme s klientmi dohodnutí, že ak nám pridáva klient napríklad splátkový kalendár alebo nejaké takéto iné dokumenty, zmluvu, na základe ktorej to bolo vyfakturované, alebo takéto nejaké doplňujúce dokumenty, ktoré chceme mať po ruke, tak tie si v podstate nepresunieme do prijatých faktúr, lebo vlastne pri tom spracovaní nespracovaných dokladov, my keď si otvoríme ten doklad, tak my mu tu vlastne hore určujeme, že kam sa s ním, že bude to faktúra a následne sa nám vám rozbalia polia, ktoré treba vyplňať pre faktúru, bude to bloček, lebo je to napríklad poštovné, je to fotka v podstate toho dokladu z pošty, takže máte trošku iné polička pre bloček a keď sa rozhodneme, že to je proste iný dokument a chceme, že to je proste zmluva, tak si tu zadefinujeme, že to je zmluva a presunieme si to do iných dokumentov. Čiže v iných dokumentoch potom budeme mať v podstate uloženú tú zmluvu. S tým, že túto zložku ideme my rozvinúť, niekedy v prvom kvartáli budúceho roku tam bude dorobená priečinky s takým typickým vyťažovaním, napríklad pre zálohové listy a tak ďalej, pre splátkové kalendáre, plus na základe požiadavky klientov, hlavne podnikateľov, chcú mať celú zmluvnú dokumentáciu v jednom. A toto je jeden z dôvodov, aj takých motivátorov, aby dokladov používali každý deň aj pre svoju bežnú podnikateľskú agendu. Takže bude tam mať možnosť pridávať do štandardných zložiek, ktoré budú vytvorené, kde sa to bude rovno vyťažovať aj s možnosťou exportu do účtovného programu, alebo bude môcť vytvárať svoje zložky, napríklad pre pracovné zmluvy a pre iné typy dokladov bez akýchkoľvek obmedzení. Ešte máme veľmi dôležitú zložku, ktorá sa volá kôš. No ja sa teraz pokúšam presunúť do koša a prečo zákon schválnosti mi to nie je. To keď rozkliknete. Keď rozkliknem. Keď náhodou teda niečo presunieme do koša. Keď prejdeme vlastne že do koša, tak v koši máme vlastne, je to taký kôš, ktorý je nazvaný, že je bezpečnostný kôš. Keď dôjde k nejakému omylnému zmazaniu, že niekto omylom zmaže alebo nedaj Bože nejakou sabotážou, tak tie doklady sa vždy zachytia v koši. S tým, že ja môžem zmazať faktúru, takže ju vyznačím, idem do hromadnej akcie, tu môžem dať vymazať a dostanem faktúru do koša. Ona je v koši, s tým, že v koši je archivovaná vždy 30 dní, nedá sa stade zmazať, dá sa kedykoľvek vlastne spraviť recovery, to znamená vrátiť faktúru späť a po 30 dňoch je zmazateľná, po 3 mesiacoch sa zmaže. Takže takýto bezpečný kôž, aby z doklady nezmizli a boli tam vlastne plne bezpečné. Mňa ešte napadlo, možno sme pri tých prijatých faktorkách nepovedali, lebo tie bločky to vám automaticky aplikácia nepridá dvakrát, lebo proste ako náhle raz rozozná QR kód, tak vám nedovolí ten doklad pridať znova. Vaša otázka môže byť, že čo keď mi tam klient 3-krát pošle tú istú faktúrku, tak presne rovnako je vlastne ošetrené toto, že sa vlastne porovnáva tá spoločnosť, variabilný symbol a suma a v takom prípade, že sa vlastne tie interné znaky, ktoré sú ešte podrobnejšie naprogramované, ako som ja teraz povedala, tak sa vám vlastne vyhodnotí pri tom doklade, že síce sa vám do nespracovaných dá posunúť, ale tam sa vám objaví potom taký trojuholníček, že tento doklad už bol spracovaný, tak ako ste to možno videli v prípade toho, že som sa snažila vlastne pridať doklad spoločnosti Duofin do spoločnosti Vzorová Duofin, kde zase hlásil, že ičo v spoločnosti nesedí, že či som si istá, že takýto doklad tam chcem pridať, tak rovnako by vás upozorňoval na to, že takúto faktúrku už tu máte pridanú, že ste si istí, že znova ju tam chcete pridať, aby vás to presne upozornilo a vyvarovalo to nejakých duplicít. A vlastne možno sme ešte teda neukázali alebo nepovedali, že okrem toho mobilu a posielania na mail klient vie túto faktúrky do nespracovaných, ich má v nejakom prečinku proste načítať, alebo drag and drop ich má na ploche, chytí, ja nemám teraz taký súbor možno tu uložený, sekundu, mám tu nejaký
nejaký Word to nám nespracoval, ja som plochu vyčistila. Mám súbor na ploche, chytím ho a proste jednoduchým drag and drop potiahnutím sa mi preniesie do nespracovaných. Čiže aj toto je možnosť, ako pridávať jednoducho doklady. S tým, že my strážime duplicitu na viacerých stupňoch. Prvé je, že pri pridávaní dokladu pozeráme sa na metadata prikladaného súboru. Ak má metadata zhodné so súborom, ktorý je uložený, tak hlási duplicitu neumožní. Ak by niekto faktúru pridal napríklad tým drag and drop alebo mailom a následne by ju vytlačil a oskenoval, to znamená, že ona by už bola v inom súbore, aj by sa ináč volala, aj by mala inú veľkosť, aj iný formát, tak my už túto duplicitu pri vstupe nevieme postrážiť, potom sa dívame na obsahovú duplicitu. Takže pozrieme sa, že či faktúra s takým obsahom už je v systéme uložená a keď zistíme tú duplicitu, tak signalizujeme, aby nedochádzalo k chybám. No ale ak by sme v podstate asi chceli dodržať tie pravidlá tej konverzie a zákona o účtovníctve, tak asi by sme si už pridané doklady nevytlačali a znova na viacero variantov neskenovali, ale tak v praxi sa môže stať. Prevencia chyby, keď viacej ľudí niečo robí, že by napríklad majiteľ firmy odovzdal doklad do doklada a potom jeho asistentka by ju poslala poštou a došlo by k naskenovaniu, tak vlastne je to prevencia takýmto chybám, kde ten proces sa nedá strážiť, dá sa strážiť vlastne ten vstup do doklada. Ak by ešte niekoho možno napadla otázka, že dobre, tak duplicitne doklady neuložím, ale čo keď si ich duplicitne preexportujem, tak vidím, ktoré som exportoval a za B máme tú funkcionalitu, že vynechať už exportované, čiže ja keď ten deň idem vlastne pracovať, tak on mi odstráni z tých zoznamov všetky tie, ktoré už v minulosti boli exportované. Čiže vidím tie, ktoré eventuálne podľa aplikácie dokladu sú pripravené na prenos do účtovného softvéru, takže my sa snažíme v našej účtovnej kancelárii tie doklady spracovať naozaj, že priebežne každý týždeň v podstate si ich tam už odosielame počas toho mesiaca. Áno. Máme poslednú časť, lebo už máme 11.03, aby sme nechali pre vaše otázky. Časť, ktorú sme si nechali nakoniec, sa týka banky. My máme spravenú dokladov službu, ktorú voláme banka, s tým, že... Áno. Vy si viete vlastne aplikáciu spárovať s vašim bankovým účtom. Ono sa to pomerne ťažko ukazuje, aby sme neukazovali reálne dáta klientov, tak ja som si to tak vzorovo pripojila. S tým, že táto funkcia nenahrádza, ale tak ako skôr doplňa funkcionalitu, ktorú vy používate v Pohode. Toto je služba, ktorou my chceme možno aj majiteľom dať nástroj na to, ako rýchlejšie a s väčšou láskou odozdávať doklady včas. Viete si pripojiť do doklada, alebo majiteľ firmy si vie pripojiť do doklada neobmedzený počet svojich bankových účtov. Keď mám Tatra banku, sporiteľňu, ČSOBčku, akýkoľvek množstvo, môže si jednoduchým spôsobom za pár sekúnd banku pripojiť. Keď si banku pripojí, svoj bankový účet, môže si ich tu potom filtrovať. My máme len jeden, tak nám ponúka len jeden. A doklado vytvára kópiu pohybov z jeho bankových účtov. V Tatra banke to je v reálnom čase. I hneď po zaplatení dostávame informáciu do doklada o pohybe. V ostatných bankách máme ich ďalších 6. Slovenská sporiteľňa, VUB, ČSOB, Raiffeisen banka, FIO banka, Unicredit. A dúfam, že som na nič nezabudol, nájdete na našej stránke. Ale všetky hlavné slovenské banky 4-krát za deň. Príde bankový pohyb, vidíme, akým spôsobom bola platba realizovaná a služba číslo 1 u nás je, že pohyb si hľada svoj doklad. Takže vidíme, že bolo zaplatených 73 centov a doklad nie je odovzdaný v doklade. Keby bol, je automaticky spárovaný ako v tomto druhom prípade a viem si tu potom vyreportovať, že mám spárované doklady, vidím, ktoré doklady boli spárované, a vidím nespárované doklady, to znamená, vidím, že ktoré doklady neboli odovzdané. Keď si vyberiem užívateľa, tak môžem si vybrať, že ako majiteľ firmy napríklad niektorého zo zamestnancov alebo zamestnanec vidí len sám seba a vidí, ktoré doklady odovzdal a ktoré neodovzdal. Aj týmto vytvárame priestor a nazvime to, že tlak na to, aby doklady odovzdávali i hneď po nákupe, aby sa tie doklady nestrácali, už raz budú uložené v systéme, je možné s nimi ďalej pracovať, je možné ich schváliť, agenda sa výrazným spôsobom zjednodušuje. Druhá funkcia, túto funkciu ešte budeme ďalej rozvíjať do formy vyúčtovania drobných výdavkov. Druhá funkcia, ktorú tu máme, sú výpisy z bankových účtov. My vytvárame vlastné výpisy
napríklad na týždennej báze, kedykoľvek vlastne viete vstúpiť do tejto sekcie a vytvoriť si výpis vo formáte PDF alebo SEPA XML za obdobie, ktoré si určíte. Máme predefinované mesiace, týždne, alebo vieme si dať vlastný rozsah a za vlastný rozsah, ktorý si kedykoľvek vieme nastaviť kľudne aj denne, si stiahneme PDF výpis a SEPA XML výpis. Ja by som ešte možno doplnila, že vlastne výhodou tej parovania banky je pre vás hlavne účtovníkov presne takto, že my sa snažíme klientov učiť, že choďte do časti banka, dajte si debet nesparované, vidíte, čo ste nám neodovzdali, to je jedna vec, čiže klient si spomenie, aha, z tejto apky som nestiahol faktúrku. Ďalšia vec je, že pri tých bločkoch potom máte zeleným vyznačené, že áno, naozaj to bola platba kartou, lebo naozaj tu mám ten zelený domček a našlo mi to pohyb na tej banke. Čiže ak by aj klient nesprávne preklikol, že hotovosť karta, tak my si to pred prenosom do Pohody vlastne vieme skontrolovať, či ku každej tej, čo on označil, že platil kartou, naozaj sa našiel aj pohyb na banke. A potom v prijatých faktúrkach vidíte, ktoré sú zaplatené, čiže zelené sú poplatené, tieto žltým vyznačené ešte nemajú k sebe pohyb na banke, čiže nie sú zaplatené, čiže do budúcna ich bude možnosť stadiaľ to aj rovno uhradiť. Potom, čo sa týka toho prenosu tých výpisov do účtovníctva, tam je to, nefunguje to automaticky cez mostík, ale možnosti, lebo závisí, v túto chvíľu pracuje rôzne. Ak máte už túto chvíľu prepojenú v podstate vašu Pohodu online na vaše banky, tak si nemyslím, že toto by ste menili a zostane vám to tak, ako to máte. Ale ak účtujete menšie spoločnosti, kde čakáte celý mesiac na to, kým vám klient pošle do mailu PDF-ko a XML-ko, tak v tomto prípade už toto klient robiť nemusí. Vy si to viete automaticky stiahnuť cez dokladov, ten jeho výpis aj to XML-ko a viete si ho robiť kľudne aj na týždennej báze. Viete si to urobiť v podstate po 15 dňoch podľa intenzity a objemu tých dokladov. Čo je výhodou toho XML súboru, ktorý sa stiahuje cez doklado, je to, že pri tých platbách kartou, ktoré mnohokrát máte na banke označené ako postplatba a nesparujú sa vám automaticky, to už je bez ohľadu na to, aký účtovný software, či Pohoda alebo akýkoľvek iný, proste nemajú tie softvery dostatok informácií z tej banke na to, aby vedeli priradiť, ktorý bloček bol zaplatený, ktorá Facebook faktúra, Google faktúra bola uhradená tou ktorou kartou. Tak v takomto prípade, ak si naozaj sa pohráte s tým vyparovaním tých dokladov na banke v dokladoch, tak sa vám prenesú informácie o variabilnom symbole faktúry alebo poradovom čísle dokladu v tom XML súbore, tomto bankovom z dokladu a uľahčí vám to veľmi parovanie. V podstate, ak máte tie účty saldokontné, tak sa vám to vyparuje samo. Čiže ak máte naozaj spoločnosť, ktorá má že 50 platieb kartou bankou, tak by som možno si volila, že ťahať si ten XML súbor priamo cez to dokladu, ak to naozaj si tam už pracne poparujete pomocou tých funkcionalít dokladu, bolo by škoda to nevyužiť. Dobre, toľko z našej strany. Vieme o programe a o veciach rozprávať naozaj dlho. Chceme nechať priestor na otázky. Ja teraz, predtým, než sa dostaneme k otázkam, tak vám chcem ponúknuť možnosť vyskúšať dokladov zadarmo. Stačí, že pôjdete na našu stránku dokladov.sk, prejdete jednoduchou registráciou, ktorá viac menej vám vytvorí priestor aj pre budúci prechod do plnej verzii. V testovaní máte 30 dní a 70 dokladov zadarmo. Môžete pridať ľubovoľný počet firiem, sparovať si bankové účty, pridať užívateľov, otestovať všetky funkcionality, ktoré sme ukázali. Ak budete s tým spokojní, alebo ak budete mať otázky, môžete nám kedykoľvek napísať, zavolať, alebo si dohodnúť s nami rezerváciu. Radi vám ukážeme bližšie detaily a dáme odpovede. Mostík sa potom inštaluje na plnú verziu, je to vlastne z technických dôvodov. Ako som spomenul, inštalácia mostíka trvá 15 až 45 minút, zvyčajne to nie je žiaden technický problém. Inštalujeme mostík do Pohody na všetky typy inštalácií Pohody. Spolupracujeme aj s Pohodami, ktoré sú napríklad v podniku a v iných riešeniach. Toľko v krátkosti, budem rád, keď nám napíšete a vyskúšate dokladom, ideme na vaše otázky. Poďme to skúsiť. Mali by sme tu mať chat. Máme chat. A asi začneme teda. Začneme od najstarších otázok. Tak my ich tu máme celkom dosť. Dobrý deň. Dobrý deň. Čiže je možné schvaľovanie faktúr zo strany nadriadených konateľov. Je otázka, že či je možné v dokladoch schvaľovať faktúry nadriadeným. Áno, je to možné.
Tak ako sme ukazovali, určí sa schvaľovateľ, ktorý môže byť majiteľ firmy. Zamestnanci pre simuláciu situácie odovzdávajú. Účtovníčka vidí, že faktúry sú schválené, neschválené. Zaúčtováva tie, ktoré prešli schválením. Upozorním na ten chat, ktorý je pri tom. Ak vzniknú otázky, napíše sa do chatu. Odpoveď ostáva zachovaná pre jednoduché spracovanie. No, ja by som možno skúsila druhú. Chcem sa informovať, ak mi klient pošle výpis s heslom, viem ho nejako automaticky odblokovať, keď je to každý mesiac to isté heslo. No v tomto prípade si nie, v podstate zipko sa tam uloží, zipko sa dá stiahnuť, ale automaticky ho nevieme niekde uložiť heslo k tomuto zipku. Ale vy si viete, ak máte sparovanú banku z dokladu, vy si viete v podstate ten istý výpis PDF pohybu, aj keď nie ten priamo s hlavičkou banky, s tými pohybmi na kontrolu stiahnuť v tej časti banka. Ale automatické odheslovanie klientom, ak klient pošle nejaký súbor zaheslovaný dokladov, nemá nejaký priestor na uloženie takýchto hesiel a odheslovanie takýchto súborov. Čo je dôležité, že ukladáme aj zaheslované súbory, nemáme možnosť, aj to aj z rôznych pravidel bezpečnosti, ich odheslovávať. Takže niekde, ak si poznačíte heslo, zaheslovaný súbor nájdete, odheslujete si ho a môžete s ním pracovať. Toto ani nebudeme meniť. Určite nebudeme robiť to, aby my sme automaticky odheslovávali súbory. To by bol technický oriešok a porušenie pravidel. Dobrý deň, zaujímavé ma spracovanie DPH. Ak mi klient pošle doklady len online, nemám ich fyzicky, ako mesačne kontrolujem. No to je práve to, že mnohí účtovníci sme boli naučení historicky proste, že vytlačím si buď podklady k DPH alebo kontrolný výkaz a idem doklad za dokladom a fajkam, hej, že či mi sedí VAT číslo partnera, či mi sedí číslo faktúrky a tak ďalej. Je to len o tom, že skúsiť si to novým spôsobom, naozaj v podstate vy si viete v pohode urobiť filter, že daňová povinnosť, teraz budeme robiť november, vyfiltrujú sa vám tam doklady, viete si tam skontrolovať proste tie PDF-ka. To, keby vám tam nejaký doklad chýbal, alebo klient vám ho neodovzdá do dokladu, to sa vám môže stať aj fyzicky, že vám ho proste prinesie až ob mesiac. Čiže treba si to len naozaj skúsiť a v tomto prípade je to dobré, keď sa cez ten mostík prenášajú tie náhľady tých dokladov, pretože si v podstate rovno v pohode otvoríte ten doklad, skontrolujete si presne tieto údaje, že či vám sedia s tou faktúrkou. Ak si naozaj sami kontrolujete to doklado, kde si tie doklady spracovávate vy a vy ste aj ten účtovník, ktorý podáva tú DPH-čku, tam nie je dôvod, aby sa vám zmenili niekde medzi tým presunom medzi dokladom a pohodou. Ak naozaj vám to spracováva junior a vy to kontrolujete, tak potom cez tie náhľady v tej pohode. Ešte jedna otázka pre mňa na vyťažovanie faktúr. Či je rozdiel pri vyťažovaní faktúr z naskenovaných PDF alebo pridaných priamo do doklada. Čím bližšie k zdroju, tým je to lepšie. To znamená, ak klient uloží faktúru do doklada tak, ako ju dostal od dodávateľa, v tom PDF, v ktorom ho dostal, tak je to presnejšie vyťažovanie, ako keď ju vytlačí a skenuje. Systém dobre vyťažuje aj oskenované faktúry, s čím sa stretávame, že dochádza chybám, alebo nazvem to tak, že nie k dobrému oskenovaniu a horšie oskenovanie proste sťažuje vyťaženie faktúry. My, tak keď vlastne robíme meranie, tak približne 80% faktúr vyťažíme úplne presne. Máme vlastne vyťažovací algoritmus, ktorý stále zdokonalujeme. Sú tam rôzne moduly umelej inteligencie, strojového čítania a tak ďalej. Máme analytiku, kde vyhodnocujeme typy faktúr podľa toho, že kto to bol dodávateľ, akým spôsobom boli pridané, aby sme ten algoritmus vyvíjali. Ale to pravidlo, že faktúra v pôvodnom formáte sa lepšie vyťaží ako faktúra, ako vyťaženie kópie, to je akože zrejme. Tak funguje stroj. Je to zrejme, ale nie je to také, že napríklad, že keď je to originál PDF, tak je to na 90%, a keď sken, tak na 40%, fakt to môže byť, že dátum alebo niečo. Nemám v zásade takú skúsenosť, že ak je to sken, tak to ide, že veľmi zle, že to je neporovnateľné, ale ako môže byť, že nejaké poličko, dve sa tam nevyťažia. Ja teraz práve vidím otázku na niečo, čo sme možno neukázali a ja si teda dovolím ešte nazdieľať, pretože je tam otázka na zahraničné faktúry a je pravdou, že my sme ukázali vlastne v nespracovaných tuzemsku, že pani má skúsenosť vlastne s tým, že sa tie zahraničné veľmi zle vyťažujú. Ja som tu niekde pridala vzorovú, myslím, že som tu mala Meta. Nemala som tu Meta, mám tu Google. Aby ste teda videli v podstate, ako to vyťaží ten Google, hej, že teda zahraničná faktúrka, ako vidíte, zase máme modrým podfarbené tie polička. Vieme si tu teda nadefinovať, že prijatá tuzemská, prijatá zahraničná a každý sme klikli na nie tú správnu.
lebo to bola zálohová, prijatá zahraničná. Číselko, ako sa nám vyťažilo číselko, vidíte, hej, číslo máme v poriadku, ako sa nám vyťažili datumy z faktúry, máme ich v poriadku, aj keď je zahraničná suma 601 sa nám vyťažila v poriadku. Tým, že sme hore nadefinovali, že to je zahraničná faktúrka, pri zahraničných sa vám teda rozbalí hlavne teda možnosť vpisovať tie meny. Nemáme tu rozpis na 10-20% DPH, lebo by nám bola v tomto prípade zbytočná. Tuto vidíme, že sa nám navolil, že subjekt je iný zahraničný, VAT číselko partnera, ono keď si ho už viackrát ho použijete, teraz rozmýšľam, kde ho ten Google má narýchlo, tu. Keď si ho už raz, dvakrát použijete, on sa vám uloží do medzi partnerov a bude vám ho ponúkať, čiže si ho takto viem overiť, on mi ponúkne všetky polia v podstate, ktoré on naťaha z toho VS. Viem si tu dať poznámku, že to bolo napríklad za Google Ads, za AdWordsy. Dám to vytvoriť. Čiže áno, patrí to tejto firme, chceme napriek tomu pokračovať. Čiže aj tie zahraničné, alebo pri tých Facebookoch, aj tam mám skúsenosť, že naozaj tie komplikované čísla faktúr vyťažuje bez problémov. Treba si to vyskúšať, vyťaží aj menu. Občas, keď sú české koruny, treba si naozaj očakovať, že či tam vypísal, že sú to kače, alebo dal eura. Čiže ja neviem, že to je 100%, ale ja tiež som aj v minulosti testovala rôzne iné vyťažovacie nástroje a myslím si, že sme porovnateľní, alebo teda treba si to vyskúšať. Naozaj to nie je tak, že pri tých zahraničných, že úmyselne sme vám ukázali iba tú zemskú, lebo tie zahraničné to naozaj nerobí. Ja som ešte možno teraz chcela, že či naozaj platí tak, že sa mi to v tých partneroch uložilo. Vidíte, tu už ten Google mám, čiže na budúce, keď už ho on rozpozná, tak už vám tie polička, ktoré sme teraz pri prvom vyťažení akoby overili, bude ponúkať. S tým, že keď sa vrátim vlastne späť k prezentácii, tak platí to, že my keď dostaneme tá variabilita zahraničnej faktúry je obrovská. Bežne pracujeme s tým, že nám zákazník pošle vzorky faktúr, my ich otestujeme a vieme ich potom pripraviť algoritmus tak, aby vyťažoval ešte lepšie, ak má špecifických dodávateľov práve zo zahraničia. Dobrý deň, naša spoločnosť vystavuje faktúry v nemeckom ERP programe, ktoré som doposiaľ ročne účtovala do Pohody bez položiek, nakoľko nebol možný import. Chcela som sa spýtať, či je možné prostredníctvom doklada vyťažiť položkovite aj takéto doklady a následne ich importovať do Pohody. Čiže vystavené. Chcete vlastne, keď dobre tomu rozumieme, pýtate sa, že či doklad vyťažuje aj položky faktúr a či ich vie následne exportovať do Pohody. Áno. Áno, vyťažuje aj položky, viete si ich preniesť nie do prijatých, ale do vystavených. Áno. Či len prácne by ste si vlastne každé PDF museli takto akoby prejsť a presunúť, spracovať, skontrolovať, presunúť do tých vystavených a vlastne z tých vystavených faktúr si ho potom preexportovať do Pohody. Treba to skúsiť, tú pracnosť a tie nastavenia, že ako to bude, ale zase sa vám to potom prenesie s náhľadom toho dokladu rovno do tej Pohody cez ten mostík, čo by mohla byť výhoda. Otázka je, že pri skenovaní bločku, ten postup je taký, že pri skenovaní bločku mobilom naskenujete najprv QR kód a potom pridáte fotokópiu. Dá sa to urobiť aj opačne, ale to prvé je rýchlejšie, lepšie a presnejšie. Dobrý deň, poprosím o informácie. Ako sa importujú faktúry bez QR kódu, väčšinou drobní živnostníci? No vlastne na faktúrach my ten QR kód ani nevyťažujeme, vyťažuje sa na bločkoch. Čiže ak máte, akože takto, ak vám živnostník napíše faktúrku rukou, nedokáže to ani to doklad, lebo veľakrát s tým máte problém aj vy. Ak živnostník používa nejakú apku na vystavovanie, nejaké PDF-ko alebo niečo má, že vám to už pošle naozaj, že strojovou písanú faktúru, tak si vyťažíte úplne klasicky. Vyťažujeme všetky formáty, aj keď nemá QR kód, aj keď tam nemá XML-ko, vyťažíme všetky formáty, ktoré sú čitateľné voľným okom. Ako som spomenul, je vždy lepšie, keď ho odovzdá v takej forme, ako vystavil. Ak vystaví vo forme PDF, nahrávam PDF a vyťažíme všetky. Dobrý deň, cez mostík je možné doklady archivovať v Pohode v sekcii dokumenty, aj preto je potrebné bloček naskenovať, nafotiť dvakrát, to je najprv cez QR kód. Link v dokladoch dokumentov je aktívny len pokiaľ je zakúpený a funkčný mostík, keď nie je zakúpený, je zrušený, neplatný. Keď začneme vlastne možno od konca, link v dokladu je aktívny vždy. My to neobmedzujeme s tým, že vy máte prístup k digitálnemu archívu a službám dokladov, keď máte vlastne objednanú službu dokladom, ale my prístup do digitálneho archívu, to znamená dokladov, ktoré už boli zaplatené a spracované, neobmedzujeme. Tam budete mať vlastne prístup do digitálneho archívu kedykoľvek. Vy viete sa dostať z Pohody cez ten link kedykoľvek do dokladov
aj keď nebudete mať mostík, pretože ten link nefunguje cez mostík, ale ide priamo na URL linku. A funguje to, ak aj skončí v podstate predplatné, ale v podstate do konta sa dá stále vstúpiť, len sa nedávajú spracovať nové doklady. Takže my máme ten prístup spravený tak, že kedykoľvek sa viete vrátiť tam, kde ste skončili, nikdy vám nevypneme prístup, nikdy vás nebudeme obmedzovať a všetky linky budú živé podľa toho, ako to máme nastavené, takže hovoríme, že 10+ rokov s tým, že v zásade nie je dôvod, aby sme to obmedzovali kedykoľvek. Čo sa týka, ešte je tu jedna otázka k archivácii bločkov. Ten postup je dvojkrokový, najprv sa oskenuje, potom sa dofotí, trvá to 3 až 5 sekúnd aj s fotodokumentáciou a s orezaním dokladu. Vlastne ten QR kód vyťaží všetky tie dáta, ale aby ste mali tú vernú kópiu toho bločku, my proste odporúčame pridať tam tú fotku. Tá fotka je tam na základe požiadavky alebo na základe odporúčaní auditorov, s ktorými sme to konzultovali. Smeruje to aj k druhej otázke, čo s fyzickými dokladmi. Podľa vyjadrení našich auditorov a podľa bežnej praxe, ktorá je zaužívaná aj komunikácie s finančnou správou a vyjadrením od nich, keď je doklad dobre zdokumentovaný fotograficky, skenom alebo voľne čitateľnou kópiou, voľným okom čitateľnou, nie je potrebná papierová archivácia. Tam sú požiadavky, ktoré definuje zákon na to, aby ten doklad bol čitateľný voľným okom, aby bol kompletný a aby bol nepozmenený. Takže keď sú tieto požiadavky splnené, papierová archivácia nie je potrebná. Čitateľný voľným okom je asi zjavné z podstaty. To znamená, že otvoríte ho na obrazovke, viete ho prečítať, viete ho stiahnuť, vytlačiť. Nepozmenený, to znamená v prípade bločku, je potrebné, aby tam bol celý bloček vrátane okrajov. Tak to je vlastne konzervatívne vyjadrenie auditora. A nepozmenený, to znamená, aby kompletne nepozmenený, aby proste nebol pozmenený. Aby sa nestalo to, že niekto vyhotoví nejaký falzifikát bločku, tým sa myslí toto, uskenuje ho a príde sa na to napríklad pripojený QR kódom. Keď by ste išli potom na stránku www.dokladov.sk, tak vľavo dole nájdete vlastne vyjadrenie od toho od auditorskej spoločnosti aj od daňových poradcov, akoby celú tú dokumentáciu. Aj od finančnej správy. Tak. Dobrý deň, technická otázka, ako spoľahlivo funguje mostík na Pohode, kde súčasne pracujú účtovníci a beží na nej jednotke M-server, a to v starej verzii z MDB a SQL. Spoľahlivo. Mostík vie fungovať aj v prípade, či máte Pohodu ako MDB databázy, alebo už máte tú vyššiu SQL verziu. Tam sa tá inštalácia mení podľa toho, že ktorý typ máte, čiže to sa už pri tej prvotnej inštalácii nastaví. V zásade v fungovaní Mostíka som ja nevidela nejaký rozdiel, že či používate už SQL-kovú verziu alebo nie. Pre všetky typy inštalácií. Áno. Možno potom prípadne nasmerujte potom tú otázku mailom na dokladu, že by to technici zodpovedali. Čiže by sme sa pozreli. Zatiaľ sme nenarazili na žiadne technické problémy. Keď nám napíšete špecifické otázku, tak odpovieme. Funguje Mostík aj opačne z Pohody do dokladov? Funguje a z Pohody do dokladov práve prenáša číselníky a prenáša interné číslo dokladu po zaúčtovaní. Ešte tu je otázka, že na systémové požiadavky, tá odpoveď je to, čo sme vravili predtým. Nevieme o tom, že by boli nejaké obmedzenia. Keď vám tam beží Pohoda, bude vám tam bežať aj Mostík, dokladu beží v cloude. Neviem o technických problémoch, napíšte nám, radi zodpovieme. Je možné vyťažiť prijatú faktúru po položkách? Áno, je to možné. Áno, čiže tam už aj niekto si poradil iný, že treba si zaškrtnúť vyťažovanie po položkách. Treba to zaškrtnúť v nastavení účtu. Ak by ste k tomu chceli nejakú podporu, napíšte nám, zavolajte, radi tak urobíme. Otázka, toto je zaujímavá otázka, prečíslovanie dokladov v Pohode a na spätné prenesenie do dokladov. Ono sa nám v prvom kroku preniesie to číslo, pod ktorým to bolo zaúčtované. Následne sa už neaktualizuje, ak by ste prečíslovávali, takže odporúčame si vždy vlastne akoby v tom mesiaci alebo naimportovať tie doklady a už neprečíslovať, lebo veď v podstate prijaté faktúry účtujete dňom prijatia. Čiže spätne akékoľvek takéto možno úpravy by sa vám nemuseli zaktualizovať správne, keby sa rozhodnete potom spätne prečíslovať prijaté faktúry u seba v Pohode. Je to otázka na to, že či je možné ukladať aj iný typ dokumentácie, napríklad dodacie listy. Áno, je to možné. Ku každej faktúre je možné pridať neobmedzený počet ďalších príloh. Takže keď si vy vyťažíte a uložíte faktúru, viete si k nej pridať dodací list, zmluvu, fotodokumentáciu, čokoľvek.
Nie sú tam žiadne obmedzenia, je tam len limit, taký ako fair use policy na veľkosť prílohy, ktorú dáte na 10 MB. A je to kvôli tomu, aby niekto tam omylom nenahral film, alebo aby sa nestalo niečo takéto. Pre väčšinu dokumentov to stačí. Túto funkcionalitu budeme teraz ešte ďalej doplňať tzv. Reťazením dokladov, takže budeme podporovať aj proces, aj workflow, objednávka, dodací list, faktúra, zmluva a tak ďalej. Dobrý deň. Ako funguje doklad o načítaniu QR kódu z iného softvéru, ktoré sa faktúry vystavujú alebo iným importom do doklada z iného softvéru ako Pohoda? Toto, aby sme to tak pretlmočili, že ako som pochopil tú otázku, my vyťažujeme faktúru z akéhokoľvek softvéru, pretože vychádzame z toho, že tá faktúra je vystavená podľa zákonných pravidiel. Keď je faktúra vystavená podľa zákonných pravidiel, uložená v doklade, vyťažíme ju. Ak otázka sa týka toho, že niekto vystaví faktúry v inom softvere a spraví export v XML a chcel by ho nahrať do doklada, tak toto zatiaľ nepodporujeme. Predpokladáme, že taká funkcionalita je možná priamo do Pohody. My v budúcnosti možno to budeme rozvíjať, ale v tejto chvíli sme zameraní na archiváciu dokladov v PDF verzii, v takej verzii, ktorá je čitateľná. Je to dosť veľká úloha, lebo tá variabilita je veľká, ale zameriame sa práve na túto časť digitalizácie. Ak vystavujete doklady vystavené v nejakej inej appke, alebo možno narážate, že ste majiteľ nejakého e-shopu, tak práve tam by som už možno tú cestu hľadala priamo medzi e-shopom a Pohodou, alebo Pohoda konektorom, alebo takýmto spôsobom, lebo tam by bolo tak strašne veľa variácií, ktorými by sme nevedeli v túto chvíľu pokryť. A to, že by ste si tam preuložili PDF-ka z iného softvéru, vyťažili ich a preexportovali do Pohody, by mohlo byť v túto chvíľu pre vás neefektívne. Toto úplne odporúčame využívať existujúce riešenia, ktoré sú. My sa chceme zamerať práve na spracovanie dokladov, ktoré sú teraz spracované často papierovo alebo veľmi manuálne. Dobrý deň, máme Pohodu inštalovanú na samotnom cloude, ako je prevod dokladov prostredníctvom hostíku. Je to technicky možné? Áno, je to možné, je to bežné. Máme veľa zákazníkov, ktorí majú cloudovú Pohodu, napájame sa na Pohodu. Technická otázka je častokrát pár minútová konzultácia s technikom z cloudu alebo s vašim technikom. Bez problémov to vieme vyriešiť. Tak toto, čo ja som dnes ukazovala, bolo tiež v podstate na cloude, bolo to od e-podniku, takže ak napríklad niečo podobné využívate, tak vidíte, že to funguje. Máme zákazníkov z e-podniku, účtu pohodzovne a z ďalších riešení, kde používajú cloudové riešenia. Viete vložiť doklad cez kameru priamo, viete ho vložiť priamo cez kameru mobilného telefónu, cez mobilnú aplikáciu. Je tam možné vkladať aj bločky, aj faktúry, aj akékoľvek typy dokladov. Mobilná aplikácia umožňuje vkladať aj viacstranové alebo vytvárať viacstranové PDF. To znamená, keď vám prišla, že trojstranová alebo 5-stranová faktúra poštou, viete ju veľmi jednoducho nafotením alebo naskenovaním cez mobilnú aplikáciu vložiť. Keď som omylom pri nespracovaných dokladoch dám nesprávny typ dokladu, doklad sa mi preniesie do záložky toho nesprávneho typu. Už to neviem zmeniť. Čo s tým? Áno, ak vyťažíte prijatú faktúru a má to byť dobropis alebo zálohová faktúra, tak vy viete stále sa vrátiť k editácii a zmeniť si to. Ak myslíte na to, že omylom faktúru posuniete do bločkov, tak nedá sa už potom presúvať z bločkov do prijatých faktúr. Vieme o tom, to je vec, na ktorej pracujeme a bude sa to dať vrátiť tak, aby ste to vedeli editovať znovu. Verím, že v krátkom čase. To považujeme za taký bug, ktorý máme a opravíme to, aby to bolo. Keď už máte založenú firmu, neviete zakliknúť vyťažovanie faktúr, viete? Ja si myslím, že viete, skúste vpravo hore pozrieť, tam vždy treba kliknúť na to, že upraviť. Keď na to klikáte, vám to nejde, musíte vpravo hore povoliť, že upraviť a potom vám to ide. Keby to ani po tejto rade nešlo, tak kľudne pošlete print screen na info@doklad.sk a pomôžu. Ak máme dve rôzne pohody, musíme kúpiť 2 dokladov a 2 mostíky. Musíte mať 2 mostíky. Pretože mostík sa napája z dokladov na Pohodu. Je to unikátne prepojenie, ktoré tak musí byť a nemusíte mať 2 doklada. Stačí 1 doklad pre všetky firmy. Dokladom môžete mať neobmedzený počet firiem a aj neobmedzený počet užívateľov. V cene základného účtu je tam plná variabilita, flexibilita, veľmi rýchlo sa dá pridávať a odoberať, ale na každú Pohodu musí byť osobitný mostík, je to technický dôvod.
Myslím si, že tuto už zase nejaký kolega za nás odpovedal. Tam bola odpoveď na ten QR kód, že áno, v podstate QR kódy my vyťažujeme s bločkou, ale keď je na faktúre, tam môže byť, že invoice by Square alebo pay by Square, sú tam rôzne data, ale v podstate tam nie je rozhodujúce na tej faktúre, aby tam bol nejaký QR kód, ten sa... Je to pre vás tak, že z pohľadu užívateľa vy nedozoznáte, ako my sme tú faktúru vyťažili, ktorou technológiou. Vy vložíte faktúru do doklada a vidíte, že je vyťažená. To je akože ten výsledok. Keď sú na nej QR kódy, tak tie QR kódy pochopiteľne pomáhajú tomu vyťaženiu. Náš algoritmus prechádza tou faktúrou, hľadá dáta, napríklad v QR kóde, keď ich nájde, faktúru vyťaží. Keď nenájde, pokračuje ďalej, až pokiaľ ju nevyťaží do maximálnej verzie. Dobrý deň, ako prebieha spracovanie tovarovej faktúry, potreba kontroly s príjemkou? Toto je vec, ktorú ešte budeme dopracovávať. Bežne sa to robí tak, že je doklad príjemka a doklad faktúra a beží to elektronicky v doklade, takže sa príjemka prikladá k faktúre a takto sa to urobí. Je to proces, kde ja za seba poviem, ešte nie som úplne spokojný s tým procesom, budeme to ďalej akože dopracovávať. V každom prípade my ale nie sme ERP systém, alebo nejako nevieme tieto všetky veci podporiť. Máme teraz viacero zákazníkov, ktorí sú z potravinového retailu a táto požiadavka sa opakuje, takže budeme pracovať na takom reťazení dokumentov, aby príjemka a faktúra sa automaticky párovali, môže byť viacero príjemek jednej faktúre a tak ďalej. Takže tieto procesy riešime, v krátkom čase budú doplnené a zlepšené. Ak ste to mysleli možno ešte takým spôsobom, že vy si nahrávate v manuálne faktúrku v pohode a robíte si sklad, čiže vyberáte skladové položky do prijatej faktúry, aby následne sa vám vygenerovala príjemka na sklad, tak to v podstate vyčítaním položiek z doklada v túto chvíľu nedokážete, ale ako môže to byť jeden z takých podnetov, nápadov do budúcna, že lebo v podstate cez mostík by sa dali prenašať aj skladové položky a ponúkať ich pri faktúre, len to potom treba možno riešiť individuálne vlastne túto s tvorcami dokladu, že by boli takéto požiadavky, lebo zatiaľ boli minimálne, ale v túto chvíľu, lebo vám keď sa aj vyťažia položky, vám sa vyťažia ako text, nebudete tam mať tie kódy z vášho skladu, ktorý máte nadefinovaný v pohode. Zatiaľ, čo máme zákazníkov, tak riešia to tak, že príjemku dostanú napríklad XML-ku, nahrajú si ju priamo do skladového systému a faktúru spracujú v dokladoch a nahrávajú ju potom cez mostík, tak ako sme ukázali. Teraz je otázka na, ako je to za ING Bank, pobočka zahraničnej banky, ďakujem. Myslíte tým ako na, teraz úplne rozvinutej otázke, ak myslíte tým, že či my vieme automaticky spracovať pohyby z tejto banky, nevieme. Vieme vlastne pripojiť 7 slovenských bank najväčších a ING medzi nimi nie je. Ak som neodpovedal na otázku, napíšte mi prosím na info@dokladu.sk a môžeme prejsť podrobnejšie. Ak som účtovná firma, musím v každej firme, ktorú založím, mať vždy užívateľa z účtovnej firmy, okrem užívateľov zákazníckej firmy? Tu je otázka, že kto má prístup k dokladom v jednotlivej firme. Len ten, kto je pridaný v jej účte. To znamená, že vy keď pridáte majiteľa firmy, aby vám mohol doklady odovzdávať, zamestnancov, aby mohli odovzdávať doklady majiteľovi a ste v ňom vy, tak len títo ľudia majú prístup k tomu účtu. Ak máte pomocnú účtovničku alebo ďalších kolegov, jednoducho ich pridáte a oni vtedy môžu s tými dokladmi pracovať. Kto nie je pridaný, ten sa k dokladom nedostane, tak to budeme aj držať. To je proste základné pravidlo, že iba na základe oprávnení sa ľudia dostávajú k dokladom firmy. Čo v prípade kontroly z finančnej správy, ak treba odovzdať doklady? No v princípe vy, ak od 1.1.2022 máte vypracovanú internú smernicu, kde máte popísaný tento elektronický proces spracovania dokladov, do ktorého si zahrniete a popíšete aj dokladov a máte splnené všetky náležitosti, tak finančná správa by už od vás nemala požadovať papierové doklady. Čiže ak vy im predložíte, že vy vlastne vediete túto elektronickú formu účtovnej dokumentácie, tak oni by mali akceptovať v podstate elektronickú formu dokumentácie. Priznám sa, že sme už mali kontrolu, ktorá bola ešte aj spred roku staršieho, stačí len, že sme im odozdali v podstate doklady v tej elektronickej podobe a nepýtali už fyzický šanón, lebo sme sa bavili o stovkách dokladov. Čiže je to typ kontrol od kontrolora, ale od 1.1.2022 vy, keď predložíte, že ste v elektronickej forme, mala by postačovať elektronická forma a vy si cez tie lokálne zálohy v dokladu viete v podstate urobiť tú zálohu za vybrané obdobie, lebo veď spravidla napríklad pri DPH vám kontrolujú jedno vybrané obdobie. Takže dá sa to takýmto spôsobom im reexportovať a myslím si, že sa aj uvažuje
a bude možnosť, aby bol možné dať takýto presne prístup k finančnej správe, že ich tam vytvoriť ako užívateľa, sprístupnite im to dané obdobie a oni si tam budú môcť pozrieť. Táto požiadavka alebo táto idea vzbudzuje pomerne veľké emócie. Niektorí zákazníci, účtovníci chcú, aby sme takýto prístup vytvorili. To znamená, my vytvoríme prístup pre kontrolu do konkrétnej firmy na konkrétny mesiac. Read only, to znamená, vie tam len čítať a pozerať si veci. Niekto si to žiada, niekto to nechce. My to vytvoríme a bude to technicky možné, bude potom na, povedzme, že obchodnom rozhodnutí každého, ako sa rozhodne kedykoľvek, ale je možné doklady stiahnuť a odovzdať na kontrolu finančnej správy. Opäť k tomu patrí, že na našej stránke nájdete aj právne vyjadrenie k stanovisku finančnej správy, ktoré viac menej potvrdzuje to, že doklady je možné kompletne archivovať a spracovať elektronicky, s tým, že my reagujeme na to vyjadrenie finančnej správy, takže to kompletne spĺňame. Je možné cez dokladov importovať vystavené faktúry z iného softveru. To sme už v princípe zodpovedali, že možno nájsť inú cestu. Možno keby ste fakt, že potrebujete tisíce dokladov preexportovať a využiť, chcete použiť to dokladov, tak vám technická podpora vie pomôcť tam tie doklady dostať. Len teraz je otázka, že či by to bolo efektívne. No to ak je tak, znovu poviem, že keď sú vlastne doklady, že z e-shopu, kde viete vymať XML, ktoré viete automaticky spracovať rovno do Pohody, tak nemá zmysel to dávať do dokladov. My vlastne spracovávame iné typy faktúr, ktoré sú vystavené v čitateľnej forme, napríklad v PDF. Prepojenie banky, no nie je úplne jednoduché to prepojenie banky ukázať, lebo my sme museli reálne vojsť do banky nejakého, buď našeho alebo nášho klienta, ale prepojenie znamená, že vy v dokladoch si dáte v časti vlastne banka pridať bankový účet. Možno vieme aspoň pár krokov. Vieme ukázať, je to tak, že nemusíte čakať na XML-ko. Vy vlastne klient vám pomocou pripojenia banky, darí sa nám zdieľať? Zdieľame, áno, máme červené, takže zdieľame. Teraz vlastne ideme do banky. Vlastne musíme ísť kde pridať banku. Áno, dáme pridať bankový účet s tým, že vlastne vyberieme firmu, v ktorej chceme párovať bankový účet. A teraz vlastne vyberieme funkciu párovať bankový účet. Malo by to ísť aj v neplnej verzii? Ide to aj v neplnej verzii. Teraz vlastne máte k dispozícii, už sme vlastne v rozhraní Open Bankingu Tatra banky. V spolupráci s nimi sme to pripravili. Ak ste klientom Tatra banky, zakliknete, že ste klientom Tatra banky a odtiaľto pokračujete s prihlásením s tým, že sú to odtiaľto, že 3 kliky, niekoľko sekúnd. Toto zaklikávate aj v prípade, ak idete párovať inú banku, ale ste klientom Tatra banky a máte ten PIT, cez ktorý sa viete prihlásiť. Ak nie ste klientom Tatra banky, tak budete mať o pár krokov viacej. Áno, s tým, že tu vidíte vlastne banky, na ktoré sa pripojíte. To je WB banka, Unicredit banka, Slovenská Raiffeisen banka, Slovenská sporiteľňa, Slovenská FIO, ČSOB a zvyšok sú české banky, ktoré sú podporované. Takže dáte, že účty z iných bank, pokračujete potom, odtiaľto je to asi 5 klikov, ale závisí to od konkrétnej banky. Keď toto vykonáte, vy spárujete, získate pasívny prístup k banke do dokladu. Keď sa vrátime vlastne späť na obrazovku, teraz ak by vám vlastne klient chcel teraz pripojiť, že dať pasívny prístup do svojej banky, aby ste videli jeho pohyb, vysoko pravdepodobne musíte spraviť osobnú návštevu v banke, bude to trvať niekoľko hodín, je to logisticky prakticky nemožná vec. Ak toto klient urobí, pripojí vás pasívne ako svojho účtovníka na čítanie svojej banky a vy máte hneď prístup k jeho bankovým pohybom. Tatra banku vidíte hneď, ostatné banky vidíte 4-krát za deň alebo na základe vyžiadania a kedykoľvek si viete stiahnuť výpis, nemusíte už na klienta čakať v XML-ku alebo v PDF-ku a spracovať to účtovníctvo aj skôr. Čiže veľakrát ste si tie pasívne prístupy nevybavovali, lebo ste buď nechceli, alebo naozaj klient by museli ísť fyzicky do banky. Aktuálne to vie spraviť za pár minút v podstate od svojho počítača, že vám dá ten pasívny prístup, kde akoby vy nemáte prístup do jeho bankového účtu, ale tie dáta z banky sa vám real-time prenašajú vlastne do tejto aplikácie dokladov, ktorá je taký medzikrok, ktorý vám toto umožní. Technicky je to naozaj rýchle. Ja tým, že poznám ten proces, tak Tatra banku si dokážem pripojiť takže do 30 sekúnd. Keď niekto to robí prvýkrát, ja myslím, že do 5 minút je proste pripojený. Dobre.
Dobrý deň, nezahlcuje pohodu prenášanie dokladov. Oni sa neukladajú priamo do databázy v pohode, oni sa ukladajú do priečinku na vašom serveri, takže áno, určite vám to môže zabrať. Ak si budete prenášať aj tie PDF-ka, že nie len tie linky, tak vám to môže v podstate zabrať priestor na vašom serveri, ale nie v samotnej databáze pohody, aby ju to nespomalilo. Čiže to samotné PDF-ko sa neukladá do databázy pohody. Tu je otázka na nahrávanie faktúr po položkách a väzbu na dodací listy. Odpovedal som na tú otázku, zatiaľ to je vec, ktorú máme v pláne, pripravujeme s našimi zákazníkmi. Ak nám k tomu napíšete bližšie, radi to prejdeme s tým, že vieme podporiť ten vývoj tak, aby vám to viacej vyhovovalo. Napíšte mi prosím na info@dokladu.sk, môžeme si zavolať, prejsť tú požiadavku pre lepšie pochopenie. Dobrý deň, chcela by som sa spýtať, ja ako hlavný účtovník schváľujem faktúry a povolujem ich za účtovanie na základe podpornej dokumentácie, dodací list, objednávka, požiadavka na nákup. Na základe toho teda viem importovať doklady z dokladu do pohody. Zaujímavé, či následne je možné v doklade druhý stupeň schvaľovania, ktorý dá informáciu, že týmto schválením je doklad uvoľnený napríklad na úhradu. To je vec, ktorú pripravujeme. V tejto chvíli máme jednostupňové schvaľovanie. Dvojstupňové schvaľovanie bude niekedy v prvej polovici, verím, že v prvom kvartáli budúceho roka, s tým, že faktúry sa budú dať uhrádzať už aj priamo z dokladu. Takže vy, keď budete mať faktúru schválenú na úhradu, v dokladu my automaticky generujeme, keď je pripojená banka, čo sme ukázali pred chvíľočkou, hromadný príkaz k úhrade. Vy si v tom príkaze vyberiete úhrady, ktoré chcete zrealizovať a môžete ich po schválení, po zbehnutí procesu rovno realizovať. Opäť budem rád, keď mi napíšete na info@dokladu, aby sme to mohli prejsť bližšie, pre lepšie pochopenie, vysvetliť ten proces a dohodnúť aj ďalšie kroky. Či je možné používať na snímanie dokladov kameru v počítači? Ja si myslím, že nie je. Nie je možné. My v zásade na to ani nevidíme dôvod, neuvažujeme týmto smerom. Oveľa pohodlnejšie a jednoduchšie je stiahnuť si mobilnú aplikáciu, spárovať si ju so svojím účtom v dokladoch. A potom máte veľmi flexibilný nástroj, ako s tým pracovať. A mobilná aplikácia poskytuje ďaleko viac funkcií, ako je kamera, s tým, že, ako som spomínal, viete tam pridávať viacstranové PDF, viete skenovať bločky, pridávať fotografie a dokumenty k už uloženým dokladom a tak ďalej. Skúste vy si stiahnuť tú aplikáciu, založte si testovací účet. Pretestujte to, ak budete mať otázky, rád prejdem. Potom je tu možno otázka k cene, že chcem zosumarizovať cenu pri testovaní, platí sa mesačne zámostík a počet spracovaných dokladov bez ohľadu na počet firiem a počet teda užívateľov. Presne tak. U nás je, keď to začnem od začiatku, ponúkame plnohodnotnú trial verziu, testovaciu verziu so všetkými funkciami. Tu si viete založiť na našej stránke, kliknite vyskúšať zadarmo, založíte si účet, trvá to asi minútu a môžete používať všetky funkcionality, o ktorých sme hovorili. Môžete si tam vytvoriť ľubovoľný počet firiem. Počet firiem dokladov nemá žiaden vplyv na cenu. Firmu si dáte pridať firmu a firma je vytvorená. Rovnako aj počet, aj tak pridáte užívateľov. Užívateľ dostane pozvánku, prvýkrát sa registruje, druhýkrát sa registrovať nemusí, len mu príde informácia, že bol pridaný do firmy. Stiahnite si mobilnú aplikáciu, voľne dostupná zadarmo na oboch platformách, aj pre Apple, aj pre Android. Spárujete si ju cez QR kód so svojím účtom, tak môže spraviť ktorýkoľvek užívateľ s tým, že každý párovací kód je unikátny, to znamená, každý si páruje zo svojho prihlásenia a môžete používať všetky funkcie. Už v testovacej verzii si viete pripojiť aj bankové účty, testovacie párovanie, testovacie generovanie výpisov. Všetky nastavenia, ktoré si nastavíte v testovacej verzii, sa úplne že rovnako v zhode bez akýchkoľvek obmedzení prenášajú do plnej verzie. Takže pri prechode do plnej verzie nie je potrebné nič robiť. Budete vyzvaní na prechod do plnej verzie, doplníte. Možno ešte k plnej verzii. Plná verzia stojí 9,90 mesačne, hovoríme o cenách bez DPH, s tým, že v tejto cene sú všetky služby, o ktorých som teraz hovoril. Doklad nad 70, ktorý príde do digitálneho archívu v danom fakturačnom období, je za 20 centov. V tejto cene je jeho uloženie, archivácia, automatické vyťaženie, príprava na export a aj exporty do účtovného programu. Za bankový účet je cena 1 € mesačne, bez obmedzenia pohybov, akýchkoľvek limitov. Proste bankový účet, ktorý sa pripojí do dokladu,
stojí 1 euro mesačne, mostík do Pohody stojí 8 euro mesačne, inštalačný poplatok je 60 euro, s tým, že inštalačný poplatok sa platí len raz. Mostík stojí 8 euro bez ohľadu na počet firiem, počet prenosov, 1 doklado, 1 Pohoda, 8 euro mesačne, všetci užívateľia, 1 000 000 bločkov a faktúr. Ja som sa ešte vrátila späť do aplikácie dokladu a nazdielala, pretože posledná otázka smerovala k tomu, čo sme možno zabudli ukázať, alebo človek možno ho nenapadne všetko, ale bola to otázka, že čo keď mi klient v novembri priniesie napríklad doklad z augusta, ja idem podávať DPH, že ako si to preexportujem. Tuto máme funkcionalitu, je tu k tomu aj napoveda, že ako, ale v podstate keď si idem prenášať nejaký starší doklad a chcem ho zaúčtovať k 1.10. alebo k 1.11., tak musíme využiť ešte pred tým samotným exportom, si tuto musíme navoliť ten dátum. V prípade, ak vieme, že máme vo filtri pri exporte doklady staršieho dáta, tak aby nám ich nenaexportoval do starších mesiacov, tak tuto si zvolíme dátum zaúčtovania a on vlastne všetkým starším dokladom v danom období, ktoré sú s preddatumom 1.10. prideli dátum 1.10., 1.11. Takže aj na toto sme pre účtovníkov mysleli, len nejak nám to nenapadlo to ukázať. Dobre, posledná. Teda aspoň už nejde ďalej scrollovať, takže už je asi čas len sa poďakovať za otázky, účasť a teda dúfame, že to bolo prínosné tak či pre majiteľov firiem, ako aj účtovníkov a ak teda budú možno požiadavky zo strany užívateľov Pohody, možno v budúci rok pripravíme nejaký ďalší takýto podobný seminár. Veľmi radi. Ďakujem ešte raz kolegom zo Stormwareu, že sme mali možnosť povedať o našej aplikácii. My sa veľmi tešíme a sme vďační aj za súčinnosť, ktorú nám poskytli práve preto, aby sme ten mostík mohli urobiť do takej funkcionalite, ako teraz je. My tam budeme pridávať do toho mostíka ďalšie funkcionality, ktoré ešte zvýšia taký komfort pre plnú digitalizáciu. Na budúci rok máme veľa pekných funkcií do doklada, ktoré podporia to, aby sa doklad z láskou využívalo u vašich zákazníkov, podnikateľov, kde chceme vlastne podporiť digitalizáciu a automatizáciu ich procesov, sekundárne potom pre vás vlastne podporu automatizácie. Tak ďakujem veľmi pekne. Ak nemáte ďalšie otázky, tak by sme vlastne ukončili, už trošku cez čas. Budeme radi, keď nám napíšete na info@dokladu.sk alebo si zarezervujte konzultáciu na našej stránke. Radi vás uvidíme a vysvetlíme bližšie detaily. Ďakujeme. Pekný deň. Pekný deň, do Pohody.